Mesta, kde neboli žiadni žobráci, kde neveria v nebo a peklo, kde je len hrubý obrys cintorína, je označený zemský štvorec. Neznáme zázraky predchodcu, mestá s prísnym svetlom, aké bremeno nesiem na tvojich pleciach, budú budúce roky niesť bremeno, na svete je viac krás, na svete je viac krás, vlastnosti sú čoraz jemnejšie, na našej ubúdajúcej planéte je tam viac ľudskej krásy, sú také krásne tváre, prečo sa čudujem, obdivujem ich, ako sa to mohlo stať, z obyčajných pozemských molekúl, vody pri zdroji sú otrávené, lesy umierajú pod pílou, ale podľa tajného programu prírody ľudská krása kvitne. Priateľ ma liečil kvôli svojim koníčkom. Priateľ ma liečil kvôli svojim koníčkom, naháňa ilúzie, sieť učenia obal ma. Bol som nahnevaný ako pušný prach, bol mimoriadne bezradný, prišlo to na kontroverziu takmer po peste. Ale možno je ešte prískoro, aj keď to nie je jeho chyba, opustil pozemskú rovinu na pokraj nepopierateľného ticha. Dlho mi nebude protirečiť, nedáva výčitky, len mi to nijako neuľahčuje. Je v tomto najlepšom zo všetkých svetov. Jediný zlodeňa nie je vo vrecku rubeľ, žiť vo svete je veľký zázrak. Som jediný zlode, čo leží v hlbinách zálivu. Nočná búrka nás zahnala k útesom, nemôžem uniknúť hodine smrti. Zmitý od hovienok bludnou vlnou, bol som jediný, kto zázračne unikol. Moji priatelia spia v hlbinách, zabudnutie na utrpenie mora, a pre všetkých budem musieť povedzte o vzdialených krajinách, o spojencoch a nepriateľoch, o potulkách svetom, o tajomných brehoch, tí, ktorí nie sú v pilotných oblastiach. Daj mi miesto pri ohni, poviem vám, kde som plával so svojimi priateľmi, som jediný a ja ani Boh, ani diabol to neskontroluje. Pozri sa na svoj odraz. Pozrite sa na svoj odraz v neznámych dňoch, rybník. Beletria je len pokračovaným to, čo nazývame realitou. V srdci planéty je úzkosť, vojny sa rútia okolo, trúbia a zložité funkcie Boha autori sci-fi to preberajú. Vyrezávajú z dnešnej hliny Adam budúcich dní a blabotanie sveta bez hriechu pochádza z prorockých stránok. Staré časopisy sú tu veselý dandie z leštiace panely a vinetové najády šantia a z matnej čiernej hlavne tunela vlaky vylietavajú v dime ako rakety. A nevesta v hodvábe, bez ťaže ako oblaky, s úsmevom stretáva svojho budúceho manžela, ale už nemotorné tanky na Somme prešli do ofenzívy a vyžehlili zákopy. Na ováloch sú tváre zavraždených poručíkov a hroby vojakov v jesennom háji a nad niečím smutným lôžkom sestra sklonila sa ako biely vták z pásy. Nemocničné nákladné autá uviaznú v blate a pilot sa vracia z prvého bomba, ale aj na šetričoch sa smejú amorky a veľkonoční anieli vyzerajú z obalu. Zvyk, ako by sme sa niekedy pozerali na život cez pohár. Sklo je zaprášené a zahmlené z nášho dychu. Za oknom nie deň, nie noc, nejaká nejasná hmla. Ničím to sklo neutierajte, ale môžete to iba zlomiť, potom sa to vláme v okne, je svetlo, všetko bude iné a olizujúc si potoky krvi z prstov, uvidíte svet, kde je všetko nové a nové. Ešte nesvitá, ešte nesvitá, kráčam po hmlistej lúke a myšie netopierie krídlo do týka sa lunárneho kruhu. Príroda stále na niečo čaká, ale nie denné svetlo, nie naša práca a starosti, niečo iné, iné. Som ponorený do seba, plný seba až do úsvitu, ticho samo od seba v tichosti čaká na odpoveď. Amnézia, amnestia duše. Amnézia, amnestia duše, zabudnutie na problémy a úplné zabudnutie. Neexistuje žiadna minulosť. Napíš všetko ešte raz ako génius, prvá báseň. Ale je to pravda? Pacient má smutný pohľad. Neexistuje žiadna minulosť, pomoc a podpora. Domy a ľudia o sebe mlčia, priestory budúcnosti mlčia. A v zabudnutí pre neho nie je nič dobré a neexistuje žiadna temnejšia a beznádejnejšia cesta, kráčaj bez toho, aby si vedel zajtra a včera, na čepeli večnosti dnes. Hviezdy padajú z neba. Hviezdy padajú z neba na milión milión. Koľko oblohy a snehu na rostrálnych stĺpoch, všade je bielo a prázdno, všetko bolo pokryté snehom a tak zábavné a smutné, tak priestranný a svetlý. Snehové vločky spia na rostre, na uschnutej tráve a ich skutočné sestry topenie v čiernej neve. Život je sviežejší a čistejší a čisté a svetlé a ešte nepochopiteľnejšie, aké to bolo pred snehom. Imitácia starých majstrov, sme dvaja, ja a ja. Jeden z nás zomrie, keď príde deň a odbije hodina. Odíde do zabudnutia, rozplynie sa ako dym, roztopí sa a navždy sa rozlúči s druhým. Nech bigotný opakuje. Duch a telo sú nepriateľský. Tu s tým diabol nemá nič spoločné a pán s tým nemá nič spoločné. Nie s telom, duch vstupuje do boja sám so sebou, keď je v sebe rozdelený na dvoch. Život je ako silná briga, nad priepasťou, nad vlnami uniesol nás oboch bez toho, aby nás zradil, ale v búrlivých dňoch len jeden otočil kormidlo, ďalší, ktorý vyliezol do nákladného priestoru, sa modlil a zvracal. Prefíkaný otrok zomrie, zbabelý pes zomrie, zostane ďalší, ktorý slúžil. Nesmrteľný a okrídlený iný zostane na večný sviatok dní, na večný súd človeka. 1971 tréningové alarmy, dnes si málo kto pamätá, tá predvojnová hra. Chemický alarm
ozvalo sa zo školského dvora. Boli nasadené plynové masky a kráčali, narovnávali svoj krok a pohár sa spotil a krú mi tíkala v ušiach. A v živote bolo všetko, čo bolo potrebné a mladosť bola ľahká iba hlasy tých, ktorí kráčajú v blízkosti, akoby z diaľky, cez masku. A mentor je skvelý, hneď ako sme sa vrátili do triedy, s premyslenosťou, ktorá nám nie je jasná, z času na čas sa na nás pozrel. Skláňajúc sa nad naším osudom, jedno vedel určite. Tam je v budúcnosti jasný signál, nie každému je súdené počuť. Čas použiteľnosti, pamäť sa márne pokúša na dosiahnutie bývalých brehov, nevieš si predstaviť niečiu tvár a nemôžem si spomenúť na niečie kroky. Čas použiteľnosti sa kráti pre mnohé mená a vášne, pre mladú smolu, pre staré nádeje a správy. Ale všetko, čo sa žilo a dýchalo na zadimenej vojnovej križovatke, nezmizlo a nerozpadlo sa, a to sa stáva skutočnosťou v snoch. Existujú radosti a žiaľ, je tu zima a záblesky ohňa a obdobia ukladania do pamäte dané do posledného dňa. Vojenské rozkazy osirejú. Kto sa vtedy vrátil živý, tí, ktorých vojna neprijala do vojny, trvajú roky so zbraňou v ruke. Žijeme, živí medzi živými, ale už nie je veľa priateľov, záložní velitelia a vojaci, novinári z vojnových rokov. Pokojný život nedáva nesmrteľnosť, šedivé vlasy vás nenútia vyzerať mladšie. Od pasov po drevo a žulu listy sa prenášajú. Takže mimo poriadku, zabúdajúc na pozemské záležitosti, slúžime podľa vôle osudu tým, ktorých vojna priviedla do vojny, s kým sa podelili o obliehací chlieb, ale vlasť je nám daná navždy, toto sme my v našej prísnej hodine odovzdávame naše objednávky na uskladnenie, naše mená ukladáme do úschovia a ideme do večnej rezervy. Mesto je pre mňa kamennou útechou. Mesto je pre mňa kamennou útechou, aj keď to jeho duša nikdy nepochopí, moje malé chyby blikajú, moje šťastie nestojí ani cent. Moje kroky sú stále pomalšie a nudnejšie a on, ako odjak živa, je nepokrytecky prísny ako predtým, nepodplatiteľný a ľahostajný, ale nikdy v tom nie som sám. Keď skončí môj chvíľkový vek, moje mesto sa so mnou nerozlúči. Verím, že tieto steny sú večné a nepotrebujem ďalšiu večnosť. Neznámy tam, kde stojí ten starý tehlový dom, pred 100 rokmi tiekla úzka cesta a niekto na tom mieste na niekoho čakal, čakal som márne a všetko bolo zabudnuté. Kde je transformátorová kabína na rohu, kedysi bol niekto pri pootvorenej bráne, s niekým som sa rozišiel a vstúpil do temnoty noci a ronila slzy a všetko bolo zabudnuté. Nestretneme sa s nimi, nikdy ich neuvidíme, odišli a všetko, čo sa stalo, sa rozplynulo. Bez usadenín, bez stopia, bez skúšania rýchla večnosť sa rozplynula v sebe. Ale v dňoch, keď je duša opitá radosťou a jej čas je stiesnený šťastím, napáda staré časy, počas dovolenky volá neznámym ľuďom. A na asfalte rastie nádherná záhrada, kde všetci odišli, všetci zabudnutí sú odmenení a v diaľke znejú niečie ľahké kroky a pri bráne je počuť šťastný smiech. Večerná sejna, keď zostarneš, všetko na svete je iné, naplňajú ma iné starosti. Nech sa farebným rybkám darí pokojne pláva k inému. Hádzam sieť hlbšie a hlbšie, ak chcete nájsť úžasný zázrak, a sieť je stále dlhšia a dlhšia, ale v priebehu rokov medzery v sieti sú čoraz väčšie. Tam, v bazénoch spomienok, voľne preteká sieť kouroach prchavých priznaní a krátkodobé výčitky. A stále viac a viac skrytých hlbín a v súmrakom tichu míny sa kývajú a morské panny driemu na dne. Imploding funguje v dime, v prachu rast zemskej kôry. Dole v údolí sa trasú okenice. Odtrhnutý od hory výbuchom, kvíliace kamene idú do neba. A ponáhľajúc sa vrátiť do bývalého sveta, ponáhľajú sa dole v slepej nádeji a padajú na horu. Ale hora už nikdy nebudú ako predtým. Námietka voči spisovateľovi sci-fi, pochopte. Nesmrteľnosť v tom nie je, prežiť sám od mnohých, a faktom je, že v deň, keď odchádzate z domu, sveta dom nezostanú prázdne. Ako predtým, praž bude klásť a tras sa vo vlakových výhybkách a mesto, v ktorom žijete, nepohne sa, nikam to nepôjde. Celý tento svet, na krátku chvíľu otec a matka sa vám otvorili, celý tento svet je tvoj nesmrteľný dvojník, zostane navždy existovať. Crazitourg ide z prievodca sa zbláznil, vyhodil všetkých z múzea. Pozrite sa, občania, doma, pozrite, bratia, toto je javor, pozri, v parku sú kvety, aké zvláštne farby, tu je mačka, ktorá sa zakráda cez kríky, čudujte sa mačke, ľudia, tu je slnko, ohnivý orol, je čas, aby sme to zdôraznili, a ukázal na svietidlo, baterka má 1,5 W. Všetci mali na tvárach strach, mal by ísť rýchlo k lekárovi, a zrazu zasvietilo slnko dvakrát tak silný. Večnosť, kedy je posledný problém, spustí sekeru, padnem ako nikdy predtým ešte nespadol. Nie ako lístie na jeseni k 243. Na dno lodi, budem padať, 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 a nedotknem sa zeme. Vrazím do modrej kupoly, v nebeských pároch, prerazím sám so sebou nad pozemské svety. Cez hviezdy, cez tmu, cez chvosty komét padnem vysoko 100 miliónov rokov. Sťažnosť starého muža, žijeme a umierame, veľmi smutné.
podstatné veci, ale život by bol raj, keby to bolo večné. Bez toho, aby sme mali čas rozlúčiť sa so storočím, na stáročia mlčíme z premiestňovania molekúl, z jednoduchého návrhu. Poďme sa trochu uraziť, okamžite, ako kamienok na dno, odchádzame na infarkt, tichá krajina. A stalo sa, žiadny kôla, žiadny dvor, pili sme vodu z kanála a cholera to nezvládla. A niekedy sme sa pohádali, začali tancovať na lačný žalúdok, ako mačka od psa, smútok z nás utiekol. Šťastný expres kočovný hrom, ktorý splnil svoj účel, odchádza a mokré hviezdy sa chvejú za sklom okna. A odrazy oblohy sa mihajú v brezovom lese a každý list je ako kúsok skla v detskej ruke. A prvýkrát vlak beží do takýchto lesov, za ním zostáva vyšliapaný pás. Ponáhľa sa rovno cez biele háje, vozne sú prefúknuté ťahom z vtáčej čerešne. Mokrý zelený chaos sa vznáša a hojdá, momenty, ako vtáky, stúpajú spod kolies a v niečích očiach sa oslnivo odráža chvejúce sa hviezdy, šťastné hviezdy jary. Severný raj nado mnou visia vášky ľahký sľudový opar. Nymfy severu, brezy, skromne mi šepkajú. Líška kráča bez strachu priamo po ceste a v tráve tečie had svetlosivý prúd. A v rieke, vo spalých stojatých vodách, uprostred zelenkavej tmy, v nezakalených bazénoch múdre sumce driemu. A obchádzať planétu, pokojne sa vznáša nado mnou obloha je modrý vták s okrúhlou žltou hlavou. Podľa obrázku posledná krčma na základni a v mraze je na verande kôň. V snehu najväčšej moci cesta pokračovala bez konca. V krátkodobom pohodlí krčmi myslíte pri krbe, aké cesty a križovatky čakajú na pocestného ako čiša. Umelec zostane s nami a niekto vstúpi do nepohodlia a niekto sa s nami rozíde a kilometre vám budú plávať pred očami. Jazdí po zasneženej pláni. Mrazivý, bielý a tmavý a všetko, čo nie je na obrázku, je predurčený zažiť. Vo vlhkom dime parníku. Vo vlhkom parníku dym pozdĺž nábrežia zálivu kvety, ktoré nikto nepozná muž to rýchlo nesie. Výberová jesenná kytica ako v šťastnej slepote, aj žlté, aj ružové a šarlátová s fialovým odtieňom. A okná horia za úsvitu, plamene sú rozptýlené po javoroch, hliadkové čajky stúpajú v cieľavedomom lete. A vonia ako opadaný list, radostné aj úzkostné parníky trúbia, že všetko na tomto svete je možné. Očakávanie vyše 50 a stále na niečo čakáš. Nie Boha, nie vysoký let, neočakávam radosť, neočakávam problémy, nečakám na zázrak, len na niečo čakám. Majiteľ je večný a krátkodobý hosť tu na zemi, kde existuje rozklad a neporušenosť, kde sa odlievalo do hrdých žúl dlhá netrpezlivosť prírody, čakám na niečo, čo nemá meno, čakám spolu s priepasťami a oblakmi. Večná tma a neuhasiteľné svetlo, nič v porovnaní s tým, na čo som čakal celé stáročia. Čakám na niečo v bohatstve a núdzi, v časoch problémov a v rokoch stvorenia. Čakám na niečo z celého vesmíru, kde hmota je len formou očakávania. Pozri sa späť na svoju minulosť. Pozrite sa späť na svoju minulosť. Všetko od kameňa po človeka triumfálne sa tiahne hore ako vo vznešenom svete Elgreca. A čím ďalej roky idú, čím silnejší a svojvoľnejší pamäť si buduje svoje mestá a stavia zvonice. Pamäť nastavuje svoje stráže na čiare, v oddelenom kruhu a kým sme nažive zanecháva po sebe zavraždeného priateľa. A niekedy si nepamätám mená, zabudnutie na všetky následky a protivenstva, v pasekách zašlých čias vedie slávnostné okrúhle tance. 1972 melódia 30. rokov možno, v diaľke, možno, za stenou, možno, podo mnou, možno, nado mnou niekto znova spustí rekord z predchádzajúcich rokov a ráno sa mi ťažko pracuje. Cez vápno a tehly, cez podlahové dosky, cez čas, cez vrstvy zhutnených udalostí ako injekčná striekačka cez kožu, vstreknutá priamo do môjho srdca chorál z 30. rokov, keď som bol taký mladý. Ošúchaný refrén, vyhrášky lásky a v hlase speváka sú naučené slzy, ale za zbytočnosťou slov, za ich unavenou podstatou celý môj život sa mi javí ako večná križovatka. Ešte neodbila hodina a náš los nepadol a tisíc nádejí sa rozprestiera na výber. Všetko ešte len príde, dobré aj zlé. Všetko, čo prešlo do minulosti, je stále v budúcnosti. A hlasy priateľov, ktoré navždy vzala vojna, počujem v diaľke a v hromobití v prachu cesty znie melódia 30. rokov, premenené na vznešenie alarmujúci chorál. Na Nevskom prospekte, kde sú budovy, všetko je ako pred vojnou, spomienky hustnú, sny sa zrazu plnia. Niekedy extrémna podobnosť na chvíľu ťa zastaví, v dave, medzi mnohými zástupmi objaví sa niečí dvojník. Pozrite sa na toho muža a tvoj priateľ cez starodávnu temnotu z pamäte tajných priehradiek vychádza mu v ústrety. Okamžitá konfrontácia, okamžitý príval ticha a zrazu chodníková tlačenica, všetci traja ste oddelení. A opäť, inému, nad návalom zvyčajných starostí, nad rozprávkovými hĺbkami loď nádeje pláva. Ľudia, dostávame príležitosť vidieť jasnejšie, nie zlatá stredná cesta a tí, ktorí klesli na dno, alebo tí, ktorí dosiahli vrchol. A vedľa storočia a s tebou, účasť na obrovskom zázraku,
vonku, žijú tajomní ľudia s nie veľmi hlučným osudom. Ľudská rasa je v plnom prúde, nesmrteľnosť a krehkosť sa spojili a neobyčajné osudy zatienený normálnosťou. Do repliky života pozrite sa bližšie a objavte púčik všetky zrážky, všetko stúpa do výšky. Edifikácia, nestaňte sa pokorným dlžníkom šťastia. Keď je cesta príliš ľahká, pre istotu predloží účet pre túto ľahkosť, tak či onak. Keď je cesta príliš ľahká, premýšľajte o tom. Existuje slepá ulička, kráčaš po nej smerom k priepasti, vezmite si ten, ktorý je strmší a náročnejší. Nech vám osud vezme všetko v plnej miere, hotovosť, únava a pot, vedúci cez horské výšiny a močiare, cez výmoly, bez oddychu a spánku. A nech je každé odbočenie nebezpečné, vy zo slepej uličky a z útesu varovať bude aj samotná cesta, pretože sa nezdá byť šťastná. Žiarovky v lustri, jasný krdel elektrických svetiel sedela na bronzových konároch a žiarila, sedela a púšťala lúče jej peria a zrazu som počul tichý spev. Sme žiarovky, osvetľujeme túto sálu, svietime, svietime a vyhoríme. 16 sviečok v nás, alebo 40, alebo 200, výsledok je predvídateľný, náš koniec je známy. Niektorí z nás odchádzajú nečakane, pred termínom, keď napätie zmení prúd. Iní sú silnejší, ale v priebehu udalosti elastické nite z volfrámu starnú. Kedysi na rade, zajtra alebo dnes, urobte si svoju prácu, horte, ak je to zaskrutkované. Nestanete sa večnými, žiariacimi plnou intenzitou, zažiarte a horte, aby sa luster trblietal. Burn a nečakajte za to chválu. Si smrteľná iskra nesmrteľného svetla. Pred mnou sú veci ako kone. Veci sú predo mnou ako kone, ponáhľajú sa do diaľky, hryzú udidlo. Mám hriechy a dlhy, ako šarkany kreslia kruhy. Konské kopytá miesia zem, aby na ňom rástli kvety. A nad krídlami ponurých vtákov, obloha je radostná bez hraníc. Neprítomnosť, keď opustíte mesto na dlhší čas, za 3 týždne pocítite. Všetko v ňom, vzdialené, je dvakrát také drahé srdcu, všetky ulice, mosty a voľné pozemky. V pamäti sa stáva jasnejším a kamenné pohodlie je čoraz drahšie a všetok smútok sa mu vyhýba, žijú v ňom len šťastní ľudia. Všetky dobré správy sa hrnú do toho, na zavolanie tvojej pamäti, všetci, ktorí sú navždy preč, sa vracajú, nech sa čoskoro vrátiš. Tichomoria hojdanie, kolabovanie, všetka chvála a rúhanie, k starobilému zvonu sú zhy hriadele zasiahli. Toto nie je umieračik, nie slávnostné zvonenie, toto je globálny hlas všetky hĺbky a časy. Okolo zeme, okolo planéty poháňa vlny, ako kedysi, stúpajúci vietor, bláznivý zvonár. Za vlnami horizont je hrbatý a hromy nad svetmi alarm oceánu. V zoologickej záhrade, aké vyspelé sú všetky zvieratá, voľní alebo zamknutí, už dávno dozreli a stále musíme rásť, rásť. My ľudia stále musíme robiť chyby, prekonajte svoju márnivosť, stále musíme bojovať čelne, alebo možno, štít k štítu. A vyháňajúc zo seba zviera, ohýbame chrbát nad pravdami. A vlk kvôli železným tyčiam smutne sa na mňa pozrie. Výmena dojmov, nikdy som od života nežiadal zázraky, bez nich je pre mňa svet jasný. A pamätáš si niečo, čo sa nestalo, čo sa ti nestalo? Pamätáš si na cesty položené v hájoch na zdanlivo známe miesta? Zdá sa, že všetko, čo tam bolo, ste vyšliapali vy osobne, ale ty si tam nebol. A potom zrazu nejaký nezvyčajný deň spomeniete si v rýchlosti, ale koniec koncov, toto nie je s tebou, nevidíš to, nikto ti to nepovedal. A pamätám si veľa v mojom živote, križovatky, moria, mestá. Ale pamäť niekedy kráča po cestách, tam, kde som nikdy nešiel. Vidí vzdialené údolia a tváre, nie je lakomá, vezme ma do nejakých budov, kde si nevkročil na prach, vedie po svahoch a chodbách, cez búrky a pouličný smog, vedie do horských výšin, do ktorých nemohol by som vstávať navždy. Možno si s niekým vymeníme spomienky, možno bez toho, aby som o tom vedel, zdieľame spomienky s priateľmi, ktorých nájdeme, ešte sa nepoznáme, sme ešte ďaleko, ale nám na neviditeľnej vlne niečie myšlienky a dojmy lietajú, správy od nich. Ideme niekam cez kopce, údolia, nosíme našu poctivú batožinu, tak, že niekde za chvíľu, jediným slovom pochopiť niekoho navždy. Šípka, nechcel som, aby orol zomrel, nie predátorom húštiny, vystrelil som šíp na kamaráta nespravodlivý hnev. Chýbalo mi, ľudský možno pre nás oboch, ale zlo, ktoré som poslal, letí nad poľom. Letí cez formáciu lesných kmeňov, cez mestské hradby, z oceánu sa vlní, odtrhnite kúsky peny. Prenikajúci dážď a fujavica, katedrály a ploty ako diabolský vrták. Tak, vrtanie cez hory, šíp letí s mojou vinou, letí do môjho údolia a obíde zemeguľu, aby ma bodol do chrbta. Odraz za letu bojím sa veží, výšok hôr, do lietadla však nastúpim pokojne. Dole sú zlaté kupoly, ako hlavičky tapetových nechtov. Vidím, z úrovňou striech, námestie, lesia, háje sú na úrovni polí, veže boli vtlačené do zeme ako hromady, planéta sa stala úplne jednoduchou. Tak vysoko, že to už nie je strašidelné, strach z výšok je prekonaný výškami. Bál som sa rozlúčiť sa so svojou mladosťou,
mladosť sa potopila, odišla do minulosti. Svetlá prechádzajúcich staníc zhasli, ako uhlie pod sivým popolom. Prvé stretnutia, prvé pocity, radosti svojvoľnej mládeže tak ďaleko, že to už nie je smutné, tak ďaleko, že to ani nebolí. Slovná inflácia romantika, kto si, naozaj, tajomná vlajka spustená, unavené slovo je žľab, banalita je ochranná známka. Viedol si odvážnych na prieskum, v hneve zdvihla oštep, teraz zabalili cukrík na kúsku papiera s vaším menom. Bol si dobre využitý, vy zo spoločného motívu dievča bez hlasu spieva, slintal som do mikrofónu. V lese, kde sú turisti nahnevaní, ničenie brie zajedlí, večer gunný tranzistor pokojne ťa chváli. Keď sa raz narodil nový, v priebehu rokov som stratil svoje práva, na sivom kríži márnosti slova, ktoré sú ukrižované, zahynú. Ich živá podstata zostáva, áno, ale nie hneď bude na nás reagovať novým spôsobom, nepôjde hneď do písania. 1973 zadná balada dráždili ma zadnou krysou a bol plukovníkovým úradníkom, nebojovný. Pretože ten rukopis bol krásny, pre jasnú vojenskú kurzívu pribudol do kádra. Keďže vyrastal v detskom domove, nikto nebol vážne smutný, keď ho zavolali. Je neatraktívny a nezadaný, jeden kráčal k vojenskej registračnej a vojenskej kancelárii, nikto to nevykonal. Už dávno niekomu odpustil, v liste sa niekoho spýtal. Napíš aspoň riadok. Márne čakal na odpoveď. Iný, šťastný, poštár škádlil. Tancuj. Sedel v zemľanke veliteľstva, bolo tam veľa vecí jemu zverený. Ach, život je pre úradníka ľahký, predná línia nie je blízko, z diaľky niekomu sa to zdalo. Vojenské hromy zahrmeli a úradník neustále hýbal perom od úsvitu do tmy. Vojna potrebuje nielen kru. Vojna nenásytne žerie papier, pije atrament. To ráno nepriateľ, ešte raz, rozhodol sa nás obťažovať medzi jedľami a močiarmi. Má hlavne zbrane namierené na blízke zadné oblasti, obyčajný delostrelecký útok. Bil 15 minút v kuse, odpálime naše námestie a potom zatúla náš Krupina neočakávaný dvojkilový hosť. Po prerezaní opuchov, štábny dôstojník sa dostal do zemolezu. Teraz odpoveď nepríde, neexistuje žiadna zadná časť, žiadna predná časť, už je to 30. rok. Signalista neťahá za drôty a písmená sem nechodia, pre vzdialené problémy. Hrob je zarastený trávou a smrek priamo nad tvojou hlavou ide do oblakov. Nebol ani zbabelec, ani hrdina, nie veliteľ, nie vojak, ale len úradník v prvej línii pešieho pluku. Nočné čítanie nad objemom Plutarcha v jesennej noci, skláňam sa a vidím minulosť na vlastné oči. Ako vychladnutý lávový povrch kráčam pokojne, listujem v stránkach zaschnutá kru, zrazená sláva, všetko, čo sa stalo a už sa nestane. O starší, tvoji bohovia sú zvrhnutí, neexistujú žiadne analógie k vašim analógiám, no, kde sú títo starí Rimania a Gréci súťažte s 20. vesmírnym vekom. Stránky dýchajú minulosťou, ale keď som zavrel knihu, nemôžem na ne zabudnúť. Pod troskou minulosti to vrie a bublá besenná magma budúcich udalostí. Pomery roky sa skladajú z momentov, skvapiek, penových hriadeľov a v sladkej dužine ovocia, takže jeho zrná sú malé. Majestátna hora, hádzanie krupobytia kameňov, len púzdro sila, ktorá je stokrát dôležitejšia ako ona. Rozum osvetľuje našu cestu, ale akoby pri nejakej hore prirodzená podstata vecí niekedy pred nami chránený. A keby si mi otvoril pôvod účinkov a príčin, pocity nie sú celkom jasné pomery veličín. Ale niekedy som chudobný a nahý pred hrou vonkajších síl, v tvojej lebke, kostený obal, obsiahol som celý vesmír. Zakopaný kanál, odchádzam zo stanice, ako predtým, vykročím na starý most. Teraz je nad zasypaným kanálom ako zvláštny, nepotrebný výrastok. Pamätám si, čo sa stalo a odplávala som preč, snažím sa objať tú nesmiernosť a mimovoľne sa pozriem cez zábradlie. Možno sa tam ešte uvidím. Koľko tisíc mojich úvah tamto zostalo vo vode. Teraz naozaj nie som už nikde dostupný. Ponáhľam sa pod staničné oblúky, za zábradlím, vyrovnaj sa so mnou, chodia mladí chodci na pošliapanej klenbe zeme. Dom na Vasilievskom ostrove nie v minulom šťastí, ale my vieme lepšie v mojich ubúdajúcich rokoch a na sklonku života zachraňujúca chudoba dávnych čias, jasnosť pôvodu života. Nepamätám si noci, večery, nie bosky, ale stisky rúk. Na dievča z vedľajšieho dvora starostlivo záplatované šaty. A nikdy na to nezabudnem obrovský dom, množstvo tehlového mesa, pamätám si klepot suchých kopít v tajomných tuneloch brány, hučanie kachlí primu za nepohodlie bytov, hromady s mazľavým palivovým drevom a pozorne sa pozerať na svet cez dúhovú prizmu nádejí. Šťastie, G. Nasledujme nádej za starodávnym vrzgajúcim vozíkom. A šťastie nie je tam, kde nie sme a kde sme vedľa vás. Neletí do nášho osudu nafúknutý a svieži vták ohnivý, ale začlenené do každodenného života jeho zlaté čiastočky. Fasády starých budov, roztopenie všetkej reality, ktorá pretiekla okolo nich, všetky odrazy starých generácií ako zrkadlá so závesom sú tu fasády mestských budov.
jedného dňa vymyslia zariadenie, nasmerovaním lúča na akúkoľvek budovu, do kaštieľa, do pevnosti, do katedrály, pred nami uvidíme minulosť, maľujeme stenu vrstvu po vrstve, začníme rolovať, aby sme mohli otvoriť posypané popolom a popolom impérium zabudnuté stránky. Prejdú rady vozíkov a vozíkov, jazdec bude cválať a sa neprebehnú okolo idúci, ktorí sa navždy minuli, zobrazí sa na kamennej obrazovke. Povrchy staníc a kasární cez usadeniny kvapiek, sieť trhlín, všetko, čo historik nepovedal, ukážu nám obyčajnosť vecí. A každý chrám, nemocnica a palác na holom murive, za poslednou vrstvou, proroctvo o začiatku aj konci, každý, kto postavil tieto múry, nám bude odhalený. A možno nepočujeme hlasy, sme neznáme tváre murárov uvidíme medzi lešením a nezabudníme sa ukloniť od pása. Skryť všetko, čo sa v nej odrážalo, a bez toho, aby som odpovedal na volanie kohokoľvek, stena je nemá rovina kameňov, je to ako odpojený televízor. Chlapec z učebnice, holandský chudobný chlapec na okraji spenených vôd, chvejúc sa a horko plačúc, ale nepohne sa. Počlenky v blate celý deň stojí, diera v priehrade zakryte ho rukou. Mandle sú už opuchnuté a bolesť v jeho hrudi, ale Holandsko zahynie, stačí pohnúť rukou preč. Pretrhne sa hrádza slaná vlna, potom máme na amba všetko za vami. Na obrázku nie je šťastný chladený chlapec, že je učebnica ani nevie. Nikoho neučí, od nikoho nečaká pochvalu, toto je špeciálny prípad, do zákona sa to nedostane. S únavou v očiach, s nádejou a túžbou zadržiava more zotupenou rukou. Alegória, nestavajte letisko, aj keď je opustená a holá. Nestavajte letisko, iný sa predsa nedá. Nechajte niekoho ľutovať, nechajte niekoho súcitiť, nech ostatní považujú tvoju chudobu za zábavnú, ale aby ste zrýchlili, vzlietli, potrebný je len rovinatý terén. Normálny sen nikto vo sne nepovie, prečo zrazu sa objavili háje a utesia. Starý nepriateľ, ako priateľ, prišiel ku mne a buď som bola nešťastná alebo šťastná. A môj dvojník ku mne prehovoril, vyzvané záhadné čísla, a viedol ma cez mosty bez zábradlia nad priepasťou, bez zámeru a zmyslu. Bol to taký obyčajný, nezvyčajný sen a múdra skúsenosť putovala okolo a vol a myseľ sa odrážala v sebe, ako zrkadlo rozbité na kúsky. Balada v starom štýle, povedz mi, kto to potrebuje, prečo na opustenom mieste je tam tehlová stena, má asi 200 rokov, bývali sme v dvoch domoch neďaleko, dvaja dobrí susedia, a čo bolo skryté v ich mysliach, nikto o tom nevedel. V tých nepamätných dňoch našiel som u nich chorobu. Zalúbili sa do dievčaťa zároveň oboje. Išla do ich domov, zavrtela chvostom, sama seba nepoznala, koho si chcela za manžela. Nemohli to pred sebou skrývať, priatelia, vaša mrzutosť, a stavali medzi sebou nepriateľská bariéra. A dievča bolo prelietavé, pochopte tieto krásy, dva som si omotal okolo prsta a ten tretí sa mi páčil. Roky kvapkajú po kvapkách, v krbe dymí oheň, láska odišla Boh vie kam a po priateľstve nie ani stopy. A ten je zabudnutý a ten je pochovaný a ich domy už neexistujú. Murovaný pomník kryjúc stojí na opustenom poli. Od týchto dvoch, ktorých mená hrob ma vzal navždy, zostáva len jedna stena, čo ich rozdelilo. Minulé skutky sú rozklad a prach, ale stále pri plote o svojich vlastných záležitostiach premýšľajte o tom, okolo idúci. Dlhý dážď je hlučný ako diaľkový vlak, dážď letí plnou rýchlosťou, snaží sa zo všetkých síl, chodí do všetkých svetov. Nad hrobovými kopcami, nad molami v prístave, nad pôrodnicami, nad rozkvitnutými fialkami, je všade a nie je kam sa schovať, nikam nechoď. Mestá sa trasú ako vtáky vypadol z hniezda. Tečie skoro ráno, je navždy a všade. Celá planéta je medzi pristátím, stratený v daždi. Muž sa ponáhľa, človek žije behaním, prežúva pri chôdzi, predbieha storočia, tlačí na pedále. Ponáhľa sa, sublunárny kráľ, k novým zázrakom a zem tvorí ako odjak živa, na vlastných hodinkách. Jaru prostred jesene nechodí na lúku a borovica nie je silná, predbehnite svojich priateľov. Kráľ zeme beží, zver na lapačke a príroda je všade naokolo, uškrnie sa. Pojednanie o vôňach 1. Sú tam pachy spomienok. Sú tam pachy spomienok o tom, čo nemôžeme vrátiť. Ale nemajú slová a mená, jedna esencia bez slov. Zrazu na odbočke cesty alebo niekde medzi kamennými múrmi prudký nárast neviditeľný berú nás do neviditeľného zajatia. A z dychu akácií, z ruží alebo z kvujnoj tajomné asociácie v duši sa objavujú riadky. A mozg je priehľadný nad priepasťou času a straty do tej malej dachovej stanice, kam teraz nejdeme. Nie je kam sa schovať pred šťastím, kde si ma volal, vonia ako tá nachynt, nočná tma nie je strašidelná. A horká pláva k srdcu, hanblivá vôňa parfumu a všetko, čo bolo raz dýchané, vzkriesený navždy a navždy. 2. Nemocničné bielidlo. Nemocničné bielidlo, letné potešenie močiarov, kremenčukský súlož, zrazu minulosť vonia. A nasleduje riadok, odsúvanie spánku, vtáčí pach okolo z čias minulých. Vôňa jarnej záhrady, mokrá vôňa rieky, vôňa lepkavého zadku na spotené líce, vôňa explodovaného bahna, spálené kvety, čierny zápach TNT, biela vôňa obvezov, vôňa teplého prístroja
strešku a ochladený popol, všetko opäť preč, vynorenie sa z temnoty. 3. Opatrný a bdelý slepec. Opatrný a bdelý slepec lovil v šírom svete, kde ten, kto dôveruje, nie je nájomcom, kde sú farby a objemy zákerné. V prírode to okamžite nepochopil jej zámeny a podvody, tiger je tak šikovne maskovaný a had predstieral, že je vinič. Ako veriť v pozemskú krásu, všade sú pazúry, močiare, útesy. Farby a zvuky ležali v lese, len pachy boli pravdivé. Vôňa bylí na lesnej hniloby, vôňa šelmy, rozkladu a potu, zatuchnutý zápach bývania, vôňa mesa, šťastný lov, nikdy nebol oklamaný. A v noci bez ohňa a stoličky, kde číhajú neviditeľné problémy, zachránil ma len čuch. Toto je z tých nepamätných rokov, kde nás ohrozovali priepasti a zvieratá, kde rozum a farba klamú, nevedome veríme v pachy. A hoci sme odvtedy zmúdreli, ale niekedy aj sluch aj zrak, čuch je starodávny podnet, všetko sa povie jedným dychom. Maják horí, nočné slnko horí. Maják horí, nočné slnko horí, celé more naokolo je ním osvetlené. Ale japonské príslovie hovorí, na úpetí majáku je tma. Kto sa s nami ráno stretne v prístave pri mole, aké posolstvo je určené na vypočutie? Len z diaľky nám žiari budúcnosť, ale na úpetí majáku je tma. Hlaveň dúfam, že objemný súd váľam sa už dlho do tohto najvyššieho bodu, táto vysoká hora. Všetko tam bolo, pochybnosti, utrpenie a teplo a zima sa chvejú, ale ťažké seba zadanie v starobe som stihol všetko. Hej, múzi, pripravte riad, pripravte si stoly a kvety, dám si s tebou stôl, budem cinkať pohármi z eternity na teba. Nikto nechce reagovať, len vietor hučí vo fúzoch. Je tu veľa malých sudov, kde sú hostia, kde sú majitelia, mier o čomkoľvek hovoríš, koho počúvaš, do starovekých kláštorov vstúpim, pokorím svoju dušu. Niekto tu čakal na dobré správy, hľadal som prorocké vízie, videl niekto, čo tam je, mal som rád jednoduché veci. Nie sú to nebeské krajiny, nie anielské vzdialenosti, pozemská trvácnosť bytia a ticho bolo zvodné. Múry nad riekou zostarli, búrky bijú proti kupole, alebo chmenom mier bol som v službe 7 dní v týždni. Prenocovanie v hoteli, hotelové izby. Štandardná posteľ a stôl. Všetko pozlátko bolo opustené, si pred sebou nahý ako sokol. Ak chceš, otvor okno, skontrolujte svoje krídla nad mestom, ak chceš, lietaj a vznášaj sa o svojom budúcom živote. Fajčenie a odovzdanie sa snu, choďte z postele k stolu, voľno v stiesnenej noci, ako guľka do suda. Krajina oceánu, pozrel som sa dole z útesu. Pobrežná hmla redla, piesočnatá a skalnatá mi z diaľky mi odhalené, tam, ako šedá rieka, krajina sa vlievala do oceánu. Sú tam malé ostrovčeky, týkali sa ako plaváky. Tu je tvár vráskavej vody, leskne sa ako sľuda, ale sklad čiernej látky, nižšie položte hĺbku. Tam sa hriadeľ valil smerom k brehu a cúvať ako sklápač, zrazu sa prevrátila, nasypal na breh kamienky. O, ranná prímorská hodina. Pripomenul si mi to dávno, keď som bol prvýkrát dieťa, oprela som sa o okenné sklo. Opäť, opojený novotou, predo mnou sa objaví deň a pred nami sú roky, ako pred odchodom vlaku. Nech niekde čaká ničota, ale všetko, čo vidím, je moje. Nech je telo a duša smrteľné, ale život je nesmrteľný. Dážď v púšti, autobus je stále pomalší a pomalší, pláva v šumiacich hlbinách, je poškriabaný a umývaný dažďom a tancuje na chrbte. A vlastnoručne tkaný baldachín z prachu, ľahnite si bez pohybu záhybou, pevne pripútaný k púšti kryštáľovej ihly. A do strany to nestále bliká cez dážď striebro dvojhrbá ťava je ako husle, umiestnené na okraji. Kolotoč Pegasus, na pamiatku Omara Khayyama, som ako ostatné deti zaplatil centa, potom môj lístok starý pán to zobral. Ku kolotočovým koníkom sklamal ma, z kolotoča sa dám si na koňa. Kôň ohnivá farba, chvost sa krúti ako dym. Kôň je nesmrteľný, ako v rozprávke, môj kôň je neúnavný. Nežiada, aby ho dali do stajne, nežije zo sena. Nápoj atramentu a žuje papier. Tu cválame po lúke, cez jarnú trávu, všetko v kruhu, po zákrute. A známy terén pláva z dohľadu, že nie ma do neznáma, kolotoč Pegasus. Zákruty sú čoraz strmšie, stále viac a viac nebezpečných kruhov, potom vzlietnem do oblakov, potom sa dostanem do dlhov. Starnem, starnem, kde je moje tiché miesto na noc? Všetko rýchlejšie, beží rýchlejšie a rýchlejšie. Letíme nad nemocnicou, nad hrobovou trávou a vesmír sa ponáhľa po zákrute. 1974 v starom hoteli, hneď ako som otvoril dvere, hneď ako som rozsvietil svetlo, vystrašená tma noci vyskočila z okna a klenutý starodávny strop, ako biely padák, sa nado mnou otvoril. Spoľahlivý starý stôl a 40-wattová lampa, vrzgajúca viedenská stolička, ošúchaný vlas. Spadol som ako pristávacia skupina na tajomné námestie, do tajomnej medzery medzi zajtrajškom a včerajškom. Ach, koľký sú teraz nevypočutí a neviditeľní, dal si pokoj, unavená posteľ. Keby len mohli zachytiť na pásku všetky sny, ktoré mali, stačilo by obkolesiť celú zemeguľu. Buď čas, poddajný ako voskaž do rána, nespavosť, príď požehnať moju prácu, zohnutý
vyvinutý cez čiaru staviam slovný mostík medzi tými, ktorí odišli a tými, ktorí prídu. Príloha hlas 1 počujem budík, zvuk ostrých zubov. Kovová myš noc prenikne zvuk. Hryzie, hryzie, v tichosti hlodá život je krehká sušienka, prepustené ku mne. Čas, večný čas, neúnavné surfovanie. Ako strela, okamžite som v porovnaní s tebou. Je to biedne odmerané z vašich rezerv, som len mikrosekunda na svetových hodinách. Tenká línia, riskantná, je znázornený môj vek na obrovskom kruhu časový číselník. Hlas 2 o univerzálny čas, surfujte po večnom živote. Som nesmrteľný okamžitý, som vami preniknutý. Počujem to v jarnú noc povzbudzujúci zvuk, ve pokamihov spidertká budík. Nech od momentu dalosti môj život je prepletený, či to nie je z týchto vlákien prepletené časy, káble tisíc ročí, planádôb, som spätý s planétou zo vzdialených storočí. Od narodenia i hneď k tomuto pozemskému životu som navždy zviazaný, iné nepotrebujem. Andhony Plutarchostovie, bolo to za skorého úsvitu, kde sú staré múry, hádky, hádky a bitky, kde kráľovstvá bojovali ako chlapci na dvore a impériá sa navzájom položili na obe lopatky. Zabudnutí sú hrdinovia, ktorí držali daný kurz, veteráni, ktorí zomreli v dlhoročných bitkách, sú zabudnutí, ale na tele histórie ako uhryznutie lásky, podivný čin Andhonyho sa bude pamätať po stáročia. Kleopatra zradne stiahla svoju flotilu z bitky a zabudnúc na svoju armádu, sužovanú žiarlivou bolesťou, ako vlajková loď sa vznáša ženská sukňa triumvir, veliteľ, obľúbenec rímskych vojakov. Byť takto zneúctený, byť takto šťastný po stáročia, zaspievať viackrát, ako by nebolo zabudnutia ani úpadku. O, aké nádeje, aké slová a hodváb vieš, ako sa obliecť, nesmrteľná panna zrada. Požiarná architektúra oheň bol čoraz odvážnejší. Vyháňajúc temnotu z čistinky, hádzanie gotických tieňov do noci, Crimson požiarne vzory v uponáhľanej smene sa všetko skomplikovalo. Šarlátový peľ letel ku hviezdam, staviteľ ohňa je odvážny a panovačný, vyrezával model katedrály alebo paláca od seba samého, akoby z červenej hliny. A na chvíľu sa objavila trónna sála, viac okien, tisíc stĺpcov, tak jasné, akoby o chvíľu bol vypočítaný elektronickým strojom. V tej hale medzi dymiacimi vetvami, medzi horiacimi jesennými listami osamelý mravec sa prehnal okolo a hľadal spásu z ohňa. V noci v Yokohame, stojac na brehu. V noci v Yokohame, stojac na brehu, neviem rozoznať názvy lodí. Tma na mnoho kilometrov, tiché výšiny. Lode vo svetle zabudli, ako sa volali. V diaľke vidím smutný zázrak. Tiež zabudnem, ako ma volali, a z chleba a soli, z pozemskej práce v ten deň sa nevyhnutne budem plaviť navždy, nie do zámorských krajín, nie v dobrom ani v zlom, bezmenná loď do bezmennej temnoty. Škola radosti príroda nám dáva lekcie radosti, otváranie stránok porastov a lúk. Jej ukazovateľ blesku sa rozbehne podľa máp zamračených kontinentov. Niekedy je polnoc ako čierna tabuľa pred chudobným študentom, ktorý sa nenaučil lekciu, ale netúžim po nej, netúžim po nej. Za ňou je šťastie ranných ciest. Obrysy kopcov sú klinicky hladké a hviezdne lúče lemovali temnotu. A to pod diktátom prehánok a hromov učíme sa našej nesmrteľnosti. Prasknúť pozri, na brehu mora je obrovská ľadová kryha navždy spojené v jedno so zemou, ani prúd, ani vietor ich nemôžu oddeliť, tenká prasklina je sotva viditeľná. Och, táto trhlina, skromného vzhľadu, tenký ako čepeľ dlhotrvajúcej zášti, spadla na ľad ako čierna niť, signál odlúčenia, rozkaz vyplávať. Kryštalické pole je rozdelené a prepichnuté od okraja k okraju, zhora nadol jarná prasklina, tenká ako vlas, v skutočnosti sa ľadová kryha už odlomila. Zabudni, zabudnú, zabudnú. Je to ako keby jazdili na hromadách na stavbu nového domu. O veľkých a malých, o láske, ktorá pominula o tebe, o dobrom malom, deň čo deň zabúdajú. Nerozumne zabúdajú vrzganie vesiel v bielej noci, stretli sme sa spolu s úsvitom. Pre biznis, pre veci zabudnú bez odpustenia, všetky krivdy z minulých rokov. Rýchlo zabúdajú, je to ako keby skákali z útesu alebo použijú turniket. Zabudnú, zabudnú. Ako by pochovávali poklady, zabúdajú, ako horia, zabúdajú, ako keby horeli. Zabúdajú pokorne, nežne, dôkladne, usilovne, bez mrzutosti a melanchólie. Rok čo rok zabúdajú, ticho, ticho odrezať harmanček má okvetné lístky. Nebuď smutný, drahý priateľ. Reťaz zabudnutia je nekonečná, nie ste prvý odkaz. Tiež zabúdate, zabudneš, zabudneš. Je to ako spustenie kotvy na tajomné dno. Prvá prehra v Kannelierby, za močiarom, kde nie je pevný prístrešok, chytený pri delostreleckom útoku, obaja sme sa rútili do priekopy. A horúci vietor mi bije chrbát, fúkať, lámať, fúkať, lámať. Šance na šťastie tu boli, obaja ich majú rovnaké. Ale nezdieľali sme rovnaký osud, aj keby sme spolu kráčali po ceste a bol som sám na celom svete, keď som vstal zo zeme. 1975 v Obcien. A stará žena má veľa rokov, nehnevaj sa na ňu. Hovorí sa, že sa vrátila do detstva. Spadol. Len
nie svojím spôsobom. Na konci púštnych dní vrátil jej osud jej dvaja rodení synovia tí, ktorí neprišli z vojny. Každý večer v blízkosti domu v neudržiavanej záhrade známy beh a smiech je počuť cez hluchotu. Nie bojovníci pechoty synovia sa k nej vrátili, bo sá mládež školáci starých čias. Často stojaci na prahu alebo pri pohľade z okna, posmešným prísnym hlasom volá na nich. Veď sú tu niekde na blízku skrývajú sa, zlomyselní, na všetky smútky a prekážky, napriek všetkým rozchodom. Blízko Ostankina strávil som celý deň s priateľom a teraz, vchôdza do hotela z nemocnice, stopy budúcich a minulých strát zachytil som výraz na tvárach všetkých, ktorých som stretol. Smútok podporuje láskavosť. Práve včera som bol hrdý aj chamtivý, ale moje myšlienky už nie sú rovnaké, celý môj život sa zmenil v jeden deň. Je čas myslieť na dobro a zlo o všetkých svetových a domácich záležitostiach. Stmieva sa. Televízna veža sa týči ako stetoskop namierený na zem. Trpaslík v priehľadnom okienku pracoval celú noc, tu je sieť utkaná, ľahla si na oblohu. Ani mucha, ani mol čakal pavúk, oblaky lasoval aj les, aj vzdialená lúka. Mocný sivý trpaslík, bol bezvýznamne malý, ale všetko, čo bolo za oknom, chytil ho do siete, zachytený východ slnka a loď na rieke a prúdové lietadlo visí ako v hojdacej sieti. Pochopil som podstatu jeho hry, dostal som sa k návrhu. Och, chcel by som sieť pre všetky svety, hoďte to na chvíľu, hoď sieť bez zloby na všetko, čo je za oknom, aby som sa na všetko pozrel bližšie a potom pustiť. Rozdeľovať nechváľte prírodu na hlas. Ona je jedna pre každého a predsa každý z tých dvoch viditeľné inak. Nech je vám tento svet známy k najvzdialenejším míľnikom, úplne zverený tebe, je to rozdelené medzi všetkých. A dokonca aj ten najvernejší priateľ, chôdza s vami lúka, to vidí úplne inak, aj more, aj príboj. Pozerá na kremenný plášť, na penovom okraji, zachytenie významu vo všetkom, len on môže pochopiť. Je to, ako keby ste dostali dve zeme a pre všetkých, mesiac, môžete vidieť dva vesmíry z jedného okna. Večerné ticho bicyklujte v blízkosti lesnej cesty, položil som to na sivý mach. Na chvíľu bol celý biely svet znecitlivený, alebo som hluchý? Západ slnka cez borovice, ako vo sne, ako v mojom vzdialenom detstve, a duša sa v tichosti narovná, ako tráva pošliapaná cez deň. Stretnutie hovoria, že je to zlé znamenie vidieť sa vo sne. Včera večer hodinu pred úsvitom na ceste som stretol mňa. Bolo to tajomné a nepochopiteľné, obchodný a prísny starý muž. Na moju otázku, kam ideš, kamarát, osamelý dvojník zostal ticho. Kráčal ko kraju oblohy, tam, kde zhasla jesenná hviezda, a bolo mi toho chodca ľúto, ako to nikto nikdy neoľutoval. Imitácia východného uzdrav ma bolesťou, uzdrav ma smútkom, zaznejte v tme hysterickú pieseň, popravte ma s minulosťou, minulosťou, zober si navždy posledný pokoj. Ale vedzte toto, keď strčíte prsty do rán, ruky aj srdce musia byť čisté. Osobná večnosť, mysleli ste na večnosť, žijete v ňom, ješ jej chlieb a piješ jej víno, v noci sa pozeráš na večné hviezdy a vy sami pozostávate z nesmrteľných častíc. Nech život človeka nie je príliš dlhý, ale každému je daná osobná večnosť, a nech je budúcnosť skrytá v temnote, ste večný, pokiaľ žijete na zemi. Dohľad nad cestou obchodný dom a neďaleko starovekého chrámu, vôbec nezasahuje do obchodu. Rovnako ako vzostupy a pády v rebríčkoch, nad námestím sú gotické strechy. Z tmavého výklenku cez poletujúci sneh svätý hľadí na zem bez výčitiek a obloha je ako účtenka z obchodu, nabodnutý na ostrú vežu katedrály. 1976, nehoda, blížite sa k 7. dekáde, v čom ste lepší ako tí, ktorí predtým zomreli, keďže Boh nebola nie je, za všetko ďakujem bez významnej šanci. V najkomplexnejšej hierarchii príčin prináša nám spásu a smrť, niekedy tí najdôležitejší získajú hodnosť nie príliš veľké hodnoty. Pozri, pozri sa do minulosti, starec, vaše šťastie môže byť skryté v chumáčiku topoľa, na chvíľu visel na mihalnici ostreľovača. A možno by ste už dávno boli na zemi, vzal si to, zachránil ma od neskorších pokušení, ale majster, ktorý rozdeľuje blokádový chlieb, mýlil som sa o celý gram vo váš prospech. Žia pamätajú prostred pozemských starostí, že pre ostatných všetko skončilo inak, a nechtiac ich urazí ten jeden, ktorý vidia zmysel vo svojom slepom šťastí. Obzri sa na chvíľu späť, pozri sa na chvíľu späť, čo je za nami, vznášajú sa tam lastovičky cez starú tehlovú stenu, sú tu detské hádky, séria najšťastnejších dní, existujú jasné oči, nikto nás tam nepustí. Pozrime sa na chvíľu, aký sme boli v minulosti, tam skoro ráno kráčame spolu po ceste. Obaja sme krásni, pri pohľade z aktuálnych rokov, a obaja nemajú moc vrátiť sa tam, kde nie sme. Pozri sa na chvíľu späť, priekopa, bažinatá lúka. Nechaj to ťahať, hovorí umierajúci priateľ. Je tam v 41, je navždy mladý, pravdepodobne je na návšteve, nečaká na starých ľudí. V minulom smútku ani my sa nemôžeme vrátiť. Inému, cesta vedie k niečomu inému. Traja tuláci chodia a blúdia bez ciest, skláňame hlavy, hanba, hanba a hanba.
hanba, pogrvní príbuzní, aj cez víkendy nie je pre nich žiadny odpočinok a sú rovnako viditeľné vidiaci a nevidiaci. Sami ste sa s nimi neraz stretli na svojich cestách a on sa začervenala stuhol, vidíš ich, nie si taký zlý, to znamená hriešny človek, bojte sa tých, ktorí sú títo traja, nevidel som to večnosť. Pri telke svetlo sa čoraz viac podobá klinu, nepočuť žiadne telefón nehovorí, k televízoru, ako ku krbu, večer ťahá dvoch starcov, obaja vyzerajú s dojemným úsmevom, ako sa mihnú cudzie miesta, ako plynú sériové filmy, kde rozuzlenie, ako v piesni, je jednoduché. A už dlho sa im to nezdá zvláštne, že v reakcii na ich volanie, ktoré sa objavilo zvonku, presklení ľudia a krajiny objavujú sa v astrálnom ohni. Rozpúšťadlo ľudskej osamelosti, rozpúšťadlo denných smútkov, zostať neskoro v tomto rohu bude robiť kúzla v ich izbe. Ale ako náhle v ňom zabliká oheň, noc bude mať svoj priebeh a veci sa pozerajú na jeho obrazovku, ako v akváriu s mŕtvou vodou. A doma je zima a starostlivo glazované, fotografie príbuzných a priateľov pozerajú zo steny bez mihnutia oka. Rozhovor s priateľom redaktorom hovoria, je čas na mydlo, šedivé vlasy nie sú milosť. Priateľ, keby to bolo možné, zverejnite znova môj život, dal by som viac priestoru na sviatky a víťazstvá, úplne vymazané z textu smútok minulých rokov. Celý osud vášho cikcaku natiahnutý do rovnej nite, v realite aj na papieri, kiež by som mohol znova začať žiť. Priateľ redaktor odpovedal, neklam samú seba, vy tieto vyhlásenia nechaj si to pre bláznou. Smútok a radosť sú rozmarné, mudrci to vedia. Smútok a radosť sú si rovné, ako sestry dvojičky. Usadený v duši navždy, poprevážený bremena nepriazne, naše šťastie, ako by nás chvál, prestáva byť šťastný. Spievajte jednoduché piesne, plačte a radujte sa s ľuďmi a osud je nevyvážený, chvala Bohu pochopiť. Pretože bez ohľadu na to, ako skáčeš, ale pre každého z nás život je tajomná kniha, publikované iba raz. Mestská elégia, nech sa moja myšlienka zdá absurdná. Prešiel som okolo cintorína a bolo mi jasné, čo je medzi jeho krížmi a kryptami, smrť starej ženy úplne chýba. Čo by mala robiť uprostred tohto ticha, kde sa všetky konce stretávajú, čo by si mala vziať od tých, ktorých vzala, toto nie je miesto, kde vykonáva svoje podnikanie. Potuluje sa po uliciach a nemocniciach, korisť hľadá medzi živými. Posledný mentor, mal som 60 ročí mentorov a teraz ich začínam ľutovať. Vôbec to neboli zlí chlapci, hladujúci ľudia, vagabundi, ťažko pracujúci, vojaci. A posledný mentor bol taký domácky, vecný, opatrný ako z dynamitu. On, lakomec, stále pozerá na hodinky, počíta dni ako červonky. Šepká mi, že len pre krajiny a národy večná večnosť plinie v špirále, ale pre človeka v starobe čas sa točí v kruhoch, ako had, uhryznúť si chvost. V priebehu rokov sa naša krása topí. V priebehu rokov sa naša krása topí, v priebehu rokov, žiadne hriechy, vrásky a vyblednutie tvár je štítkom duše. Duša nestarne, je múdrejšia, usiluje sa o nesmrteľnosť, ale nevie, ako byť večný, verný telesným zákonom. O telo, krehká nádoba, navrhnite manželstvo bytia. Staneš sa kompostom pre trnie, štipka popola. A ja, moja duša sníva o cestách, nechce ísť do dôchodku, ale náklad nakoniec zomrie zlé kvôli baleniu. Otvorená noca a, Michajlov, táto farma je litovská mimo diaľnice, nie je to jednoduché, nie také, nie ako všetci ostatní. Táto farma je litovská na jazerný pľuvať, zjavuje sa mi v diablovom pekle, marťanská krása. V noci sa pozriem z verandy, predo mnou sú zázraky vstať, blikať nad sivým závojom. Nie sú tam žiadne nádherné hory, nie tajomná pustovňa, nie anielské kvórum pri pobrežných vrbách, sú tam zvláštne vzory, niekto stavia mosty s tieňou, z hmly, z farebnej tmy. Sú tam zvláštne budovy postavený niekým z rosia ticha, z úlomkou mesiaca. Možno je svet nezvyčajný vo svojej podstate a dnes v galaxii otvorená noc, možno má niekto odpoveď, čakáte na staré správy, možno niečo, čo tam nie je. Existuje ešte aj jeden, makrosvet je pre mňa nepochopiteľný. Makrosvet je pre mňa nepochopiteľný, stojím pri jeho dverách. Je takmer neuveriteľný vo svojej nesmiernosti. Chcel by som sa dostať do mikrosveta, do sveta neviditeľných veličín, do krajiny, kde sa zakoreňujú korene všetky dôsledky a príčiny. Do ríše malých rozmerov, dostať sa na dno milióna efektívne mikromomenty, obyčajný okamih je rozdelený. Do stavu zlomkových čísel a neznáme zázraky, od koho sme závislí viac ako z neba. Úvahy o poézii, básne nie sú ani mrkva, ani palica, ani učebná pomôcka. Ani nesejú, ani nežnú, majú špeciálnu úlohu. Nečakajú od nás darčeky, odmietnúť vopred z hlučných trhov a sviatkov, zdravého blahobytu. Je im milšie v jednoduchom živote, takmer nepočuteľné a neviditeľné, živá potvrdzujúca krásu všetko, čo sa zdá byť obyčajné. Ale v búrlivých časoch, kde je každý okamih ostrý ako čepeľ, prichádza nám na pomoc veľkorysá poézia. Kde guľky pískajú na tvoj chrám, kde sa rúcajú steny a nádeje, odvolaná linka v unavených prebúdza odvahu. Melanchólia, odlúčenie, choroba, bez ohľadu na
to, čo sa stane, bez ohľadu na to, čo sa stane, kým sú na svete básne, stále máme v čo dúfať. Umelcová milosť na starodávnej baltskej rytine minulý život sa odráža. Kopiník stojí na stráži a princezná sa pozerá z okna. A sluha je mladý a veselý, nasype koňovi jedlo do vreca a mlinári sedia na vreciach a kráľ skúša brnenie. Všetko sa to deje v pozadí, kde kostry tancujú v kruhoch, kde umelec vopred pochopil, že nikto nemôže uniknúť problémom. Tam, vo vražednom pozadí, diabol ťahá mŕtvého kráľa a otáčajúc sa, šľahali plamene z gotických okien paláca a plazí sa pozdĺž stromu ako po stonke obrovský hrobový čeru a z neba, rútiac sa na zem, nie je to prvýkrát, čo sa sem bohovia hrnuli. Je tu zmes každodenného života a delíria, tam, v objatí, mora vojna. Pre pivovarníkov, landsknechtov, básnikov, kaput, kajúka khan všetkým. A chlapec sa pozerá na snežienku, zabudnite na prázdnu tašku a s tvárou vychudnutou a nežnou dedinčan sa k nemu naklonil. Medzi smrťami a nespočetnými smútkami, medzi horiacimi palácmi a chatrčami len oni sú určite nesmrteľní a nie vtlačení do diablovho kruhu. Salier 1. Môj vek, akú prenikavú pravdu máš? Môj vek, akú máš prenikavú pravdu vo svojich diskrétnych hodnoteniach? Bony, bledá pravda sladšie ako síty mýtus. Oholú pravdu od dnes vidíme pod maskou zloducha Salieriho jednoduchšia tvár, skromnejšia. Podľa nových výpočtov a názorov za očami sa môžeme rozhodnúť, čo je s jeho odsúdením minulosťou. Nebolo potrebné sa ponáhľať. Nebol veľmi talentovaný a niekedy prejavil závisť, ale hlavná vec bola chyba. Mozarta neotrávil. Vo Viedni ho ohovárali, hovorí sa, že bol odsúdený bez súdu na dlhú dobu, na dlhú dobu, na dlhú dobu, ale stále nie navždy. 2. Milujem ťa z nejakého dôvodu. Milujem ťa z nejakého dôvodu obdobie, v ktorom žijem. Strháte preuleky mýtov, neveria chýrnym fámam. Ale to je viedenský vynález, viedlo k odhaleniu zla, je pre mudrcov a básnikov bol to varovný signál. A ako by sa večne odrážalo systém magických zrkadiel, odhalený, ale nie porazený, zjavil sa nám vzhľad envy. Nechajte príbeh o mŕtvom Salierim, čo skoro prerastie do reality, stále žijú vo svete Salieri, poznáme živých, živých. Podobenstvo o slepcoch. Slepý bojovník v rytierskom brnení, stretol som ho v mínovom poli. Chodil bez toho, aby si zakryl tvár priezorom, jeho krok bol nerovnomerný a unáhlený. Zakričal som, mýliš sa, ak zakopnete, nezoženiete kosti. Prečo smerovať k cieľu priamo, na rozdiel od pokojného výpočtu? Nasleduj ma, tu je moja ruka, bez sprievodcu tu zomriete. A on odpovedal, v mojich očiach je tma, ale verím v slnko, pomôže. Smutná noc, ktorá mi oznámila, niekedy cítim jeho lúče. Vaša vlastná cesta pre seba tori, vzal som si slnko ako svojho sprievodcu a odišiel predo mnou. Čakal som, blízka explózia mala vybuchnúť, ale prešla hodina a prešla ďalšia hodina, nad mínovým poľom sa ozýva len bzukot včiel. Prechod na líniu šetrenia, pozorne sa pozriem na svoje nohy. Zem mlčí a nebo mlčí, divoké trávy trčia z pôdy, mierne viditeľné nezrovnalosti medzi nimi ako hrbolčeky v knihách pre nevidomých. Bral som opatrnosť ako svojho sprievodcu, ale čierne netopiere lietajú, hlinený chlad sa vkráda do môjho srdca a za mnou vychádza slnko. Prekročiť pole pred tmou, chýbala mi múdra slepota. Detské prázdniny, keď sa snažím pozrieť do minulosti, nevidím nikoho v ničom. Krátke radosti detstva, nepriazeň osudu je zatlačená do temnoty. Smútok a liečba sú zabudnuté, nepamätám si žiadnych nepriateľov ani modriny a pamätám si darčeky a koláčiky a sviatky sú belšie ako oblaky a pokojné vrzganie drsných parkiet a samovar, žblnkotajúci ako potok a vianočný stromček, kde sa chvejú malé kúsky svetla na prstoch stiarínových čapíkov. Láska dávnych čias, signál od Nikiaľ. Láska dávnych čias, signál od Nikiaľ, zrnko piesku spiace na dne oceánu, lúč dúhy v zrkadlovej pasci. Láska minulých dní, nenaplnený zázrak, nestáva sa mi často, že mi prídeš na myseľ. Prerušované poklesy Morseovej abecedy, niekedy mi pripomínaš ďalší apríl, niekedy zablikáš čiarou v niekom. Si niekde tam vonku, vo vzdialenej, nejasnej rovine, ale stále o tebe z času na čas snívam, snehová vločka letiaca cez plamene a ticho sa rozplýva na líci. Je za mnou veľa míľ. Za mnou je veľa míľ, veľa radostí, starostí a starostí. Niečo som pochopil, ale niečomu som nerozumel. V minulosti sú smútky a radosti odpoveď na minulé tajomstvá je, ale sám som na to neprišiel a neexistujú žiadne kľúče k vesmíru. Ako brat objímam celý svet, odpúšťam mu všetky urážky, ale tiež tomu všetkému nerozumiem a možno to nikdy nepochopím. Doteraz, ako vo sne alebo v detstve, život nie je spojený do jedného a to v reťazci príčina následkov hlavný odkaz nezatvárajte. 1977 spomienka na 41. Úsvit po besennej noci a tráva v plechovej rose a bariéra je zdvihnutá ako nôž cez drsný krk diaľnice. Kráčame a skláňame hlavy a to nás mrazí a ťahá spať. Vo vidieckom vlaku, v pokojnom vozni do vojny nás pri
priviedol poručík, nepoznáme výsledok tohto boja, nepriateľ sa stále rúti vpred, môj súdruh sa nestretne s víťazstvom, zajtra zomrie za svoju vlasť, starnem, žijem v prítomnosti, pomaly kráčam k západu slnka, tak prečo snívam stále častejšie, ako keby som bol v roku 1941, je to ako keby som bol znova mladý ako predtým a moji priatelia žijú živí a ešte nie vence, ale nádeje vlasť im zveruje. Posledná fotka na fotografii veľkosti pohľadnice nemocničná záhrada je viditeľná. Pacienti, plášte osedlané, fajčia súlož pri plote a zem je stále pokrytá snehovými škvrnami, ale jar už prichádza, sestričky v bielých plášťoch, s úsmevom stoja pri okne a v altánku sedí na zábradlí môj priateľ s taškou cez rameno, v tej záhrade, kde zamrzla chvíľa, ako pri priepasti, pred skokom. Mala som hrozné sny, ale v noci sa zobudím a bajne sny sa zrútia, objemné ako tehly. A opatrovateľka, skláňajúca sa nad postielkou, pokojné slová šepkajú a aby som to všetko stručne povedal, domovská planéta žije. A potom sa pozrela na mňa drsná opatrovateľka je osud. Vojna ma obliekla do khaki, blokáda si vybrala svoju daň. Niečo také nemôžete vidieť vo sne, čo som videl v realite a predsa, aj keď hlúpo, doteraz žijem v mieri. Celá kniha pozemských snov, pamätám si to skoro na spameť, strašne sa bojím prebudenia, nebojím sa zlého sna. Dievča na platforme ráno nastúpiť na vlak na novej priestrannej stanici, na chvíľu vidím stará stanica, kde sú sadze ako pavučiny visiace na unavených železných konštrukciách. Vlak, vyčerpaný vzdialeným vesmírom, dorazil pod tmavé oblúky. Zo šarpaných kočov, kde sú diery v strechách zaplátané hrdzavým plechom, všetci už odišli splynutie s davom čakajúcich ľudí. Lokomotíva Raduensi smutne povzdychne, zloženie sa presunie do rezervy. Dievča s chudobnou kyticou sám stojí na nástupišti, nečaká na niekoho, častice uhlia ako čierny mráz padajú na šaty v úhľadných záplatách. Ráno, nastupovanie do vlaku, predtým, než sa zahrabeš do čítania na cestách, cez okno vidím čiernu plošinu prázdnu. Je to tam osamelé, bezmocne čaká dievča pozerá do hmly. Pred ňou ako náhrobný kopec, železničný násyp sa tiahne do diaľky. Pre fotografa v prvej línii, Fetisov ďakujem, fotograf novín, úplne ti dôverujem. O dňoch a udalostiach nesmrteľných pripomenul si mi smrteľníka. Spomenul som si na ďalšie východy slnka, ako by som sa znovu vynoril. Veď podstatou fotografie je okamih znásobený večnosťou. Minulosť sa stáva blízkou, kde je na vašich fotografiách vojna, bez retušovania a bez vymazania vynaliezavo odrazené. Vidím, ako sa kotúľajú návaly blokádového ľadu a tí, ktorí sú pred bitkou natočení raz a navždy. Fotograf armádnych novín, klaňajte sa a chváľte. Básne a básnici starnú, tvoje skutky nestarnú. Skláňajúc sa nad svojimi dielami, poznám priateľov v prvej línii, vedľa živých sú mŕtvi pochodujú v neustálej formácii. Rímske dojmy, z Kuzmicheu prechádzame rezidenčným večerným Rímom. Takmer univerzálne a bežné, z vertikálnych bazénov výkladov utopené figuríny sa pozerajú. Ale potom je mesto staršie a temnejšie, než na slávnostných lakových zošitoch. Unavené zovretie kameňov, priehrady blokujúce ledhe. Pokloňme sa neznámym otrokom, zhrňme si nočné dojmy. Tichý bubon v Koloseu vesmír je napnutý ako koža. Tam, v aréne, v hlbinách temnoty, teraz prístrešok pre štvornohých žobrákov. Túlavé mačky čakajú na úsvit, primania im sem nosia jedlo. Kamenná krása chátra, svetská sláva je ako rýchly piesok a tichá ľudská láskavosť, ako mačka bez domova, húževnatá. Lastovičky nad oceánom 1. Pozemné vtáky, suchozemské vtáky, pozri dole, ako si sa mohol rozhodnúť zúfalo riskovať, kto vám to vtáčiky podsunul? Núdzová cesta, kde niekedy zo strachu stoja vám perie, celý oceán, dokonca aj kúsok zeme, dokonca aj toť, dokonca aj ľadová kryha, len keby bol v diaľke trauler. Na bezhraničnej oblohe, kde nájdete odpočinok, smrteľné podlety na ceste toho bude veľa. 2. Nemôžu pristáť. Nevedia pristáť nad šedou priepasťou, suchozemské vtáky, zostaňte nad problémami. Buď vydržíte, presplenoslabiť slabiť svoju vôľu, okamžite vývrtka k rybám do oceánskej priepasti. Zomri, ale nespadni, neodkladaj svoje krídla, rovnako ako v umení, aj tu je to potrebné, jazdite a odveste sa do diaľky. Posunúť sa za hranice osudu bez pneumatiky a dna, k tomu pásu príboja, čo nevidieť. Podpis pre populárnu potlač pri chôdzi som mal mozole, preklínam cestu, chodec, stoná od bolesti, tak vynašiel koňa. Nahý vynašiel oblečenie žobrák, vymyslel sumu topiaci sa muž, nádej, aby ste sa neutopili sami. A ja, pozemský syn, stvoriteľ nevynašiel, práve vymodelované z hliny, berte samú seba ako vzor. Na zemi, na okrúhlom mieste, žijem slávnostne, halo nočných konštelácií korunoval mi hlavu. Moja planéta nie je zlá, vládnem tomu ako boh, ale tento je mi už malý raj, sa rozprestiera pri tvojich nohách. Snívam, že som sa vzniesol ku hviezdam, plameň letí za.
Nie, nie anielské krídla vymyslí im ich ja. Diplomacia áno a nie sú dve rieky, ich prúdy sú opačné, ale sú na nich ostrovy, kde sa môžete vždy stretnúť. Priateľ môj, drahý a usilovný. Môj priateľ, drahý a usilovný, osloboď ma od smútku, do nemocnice, kde sa liečia nádeje, vezmi ma rýchlo. Na vrzgajúce mola jachtárskeho klubu pôjdem za tebou v zhone, na zemi sa mi nepáči nič, keď duša hlasuje. Zobudím sa, nájdem sa, upokojím sa, začnem neznámym spôsobom, kde, príprava na nový let, jachty sú zviazané. Vstúpajúc na pety osudu odraziť sa od neúspechov, na bielom doskovom koni cválame cez more, aby som dôveroval vetru a nadhozu, žiť bez smútku za minulosťou. Nechajte plachtu ukrižovať na sťažni preberie na seba všetky problémy. Bezpríčinná radosť je, g. V pouličnom chaose, počas prísneho pracovného času radosť bez varovania občas príde k nám. Po neznámych cestách prináša nám šťastie autonómne minúty neovplyvnené rokmi. Kvôli nim na nerozoznanie z vašich chvíľ, priatelia, všetko bez zjavného dôvodu zmeny okolo. Sme chytení v ich sieti vzaté do slávnostného davu, pre okamžitú nesmrteľnosť je nám daný lístok. Nech bohatstvo a veľa šťastia tieto momenty nie sú dané, všetko okolo nich je iné a stokrát krajšie. Netreba sa urážať, priateľ. Nie je potrebné, môj priateľ, byť urazený, netreba sa hnevať, hej o rovesníkoch a členoch domácnosti, na starých neverných priateľov. Poďme sa radšej čudovať životu a verte v dobré skutky, pohľad na známe tváre ako dovolenkové zrkadlá. Všetky sťažnosti sú také maličkosti, výčitky sú bezvýznamné stonásobne pred tými večnými storočiami, že všetci budú navždy oddelení. Priechodné dvory prechádzam sa hranatými svetmi, hľadám nezodpovedanú odpoveď, cez staré dvory iných ľudí chodím na poludnie uprostred leta. Obyčajný život visí na vlásku, nie je potrebné voliť medzi snami a realitou, tu sú odpadkové koše v slepej uličke stoja ako medziplanetárne rakety. U niekoho zabednených dverí previnilo spomaľujem svoje kroky. Tajomné byliny pustatín, vybehnú na nohy a horko dýchajú. Všade naokolo je hmotný mier a medzi kameňmi, v tieni tehlových budov, pamäť sa pasie, môj unavený kôň, na slnečných lúkach spomienok. Niekde tu, medzi každodennými starosťami, nepoznávajúc bujnú scenériu, princezná mystery žije ďalej a budúce zázraky hniezdia. Biela noc noc prichádza ako prísny pán, po uzamknutí všetkých vchodov kľúčmi a z očí, ktoré sa im pozerali do očí, Madony v noci odpočívajú. Králi a vazali spia v rámoch, géniovia a hlupáci spia a zátišie kvitne unavene zaspávajú so zatvorenými okvetnými lístkami. A prechádzajúc hlavnými vchodmi, pomaly a z kroku, maliari bez sprievodcu Enfilade sputujú po múzeu, ich oblečenie je nemoderné a zvláštne, rozhovor je nejasný a tichý a elektronické bezpečnostné relé nezistí ich prítomnosť. Chodia dlho so stiahnutými baretmi, hovoria o minulých záležitostiach a niekedy aj na svojich autoportrétoch pozerajú sa ticho, ako v zrkadlách. Tomuto mestu, ktoré stálo v močiari, objavili sa v bielej noci, zostaňte pri známych obrazoch a opäť zmiznúť v tieni. Petrohradská secesia B, Karakulin 1. Ako kráčam, hladí ma slnko. Kráčam, pohladený slnkom, blúdim cez mrholiaci dážď. Do domov na Petrohradskej strane pozerám stále častejšie, do bezohľadného eklektizmu, do zlomenej monotónnosti, do útulnej asymetrie, do znepokojujúcej neúplnosti. Na stenách sú tváre zvierat, morské panny s unaveným úsmevom, ako vodný kameň na stenách retorty, kde sa varil nápoj storočia. Pozrite sa na krivku čiar, v kvetinovo roztrasenom ornamente, polia štylizovaných ľalí kývajú sa a prichádzajú vo vlnách. Duch aj telo budú odobraté potiahnuté husacou kožou, minulosť sa k vám dostala bolestivý chladcu z hymy. 2. Nie je to tesne pred západom slnka. Nie je tesne pred západom slnka? Všimol som si niečo nové v tajomne zdobenom secesia z prelomu storočia? Raz sa mu posmievali výzva pre budovanie klasiky, ale nevinné hady sa krútia pri hladko rozmarných rímsach. A smutné dámy sa skrývajú v ich trávnatých účesoch, blokádové jazvy na tvárach vytvrdený sivým vápnom. Ach, architektúra, spomienka na tých, ktorý hrob vstal ako mravec. O čom ste snívali, architekt, pred prvou svetovou vojnou? Tvoje tajné myšlienky, vaše najády a driády, ako listy fúkané vetrom, lietajú a držia sa fasád. Je to ako keby som nemal prehľad, kráčam, žasnem, pozorujem a do detstva 20. storočia, ako keby som padal do mora, padám. Úvahy o móde v súčasnosti veci starnú hrozivou rýchlosťou, vzali svoju módu do nemilosrdných kliešťov. Krajčír, dizajner, architekt túžiaci po vynálezoch a život vecí je s pribúdajúcimi rokmi kratší a kratší. Ach, očarujúca móda, zákerné bláznenie, ráno je dievča a večer stará žena. Keď si prvýkrát oblečiete oblečenie, vaše oblečenie zostarne. Budovy v procese tvorby zastarávajú. Slúži ľudskej píche, maxiaminy blesk. Pan Velvet a vrecovina sa ponáhľajú vymeniť sa. Všetky položky, ktoré nie sú v mode, sa stávajú
vyvolávajú skaze, bufety sa ukladajú na skládky, komody sú zošrotované, v obytných kojach, žiariacich leskom, slúchadlá nabiehajú na vratkých nohách. Moderné výrobky sa rýchlo dostávajú do domácnosti, nevedia, chudáci, že na všetkých čaká kopa odpadu. Veci sú ako psí staroba, ich ranná únava je to na zamyslenie a môže vyvolať ľútosť. Ale stále starnem objekty a budovy nebudem smútiť vo svojej básni. Krajčír, dizajner, architekt, netrúfam si nadávať. Vek vecí sa skrátil, vek človeka sa predlžil. Zdá sa, že sme na vozíkoch, na móde a na veciach vykladáme svoje roky, aby naše kroky boli jednoduchšie. Kamarátovi z detstva v tej hrboľatej pustatine, kde sme sa hrali na schovávačku 12 poschodový dom murivo z červených tehál. Som z jarnej tmy, pozerám sa do svojej minulosti, vidím žihľavu a kríky cez obytný dom. Presvitá cez fasádu cesta cez sneh, asi pred 50 rokmi bežal som bez zadýchania a počujem svoj hlas a smiech na chlpatom voľnom pozemku, kde si, pre všetkých neviditeľný, vtlačené do minulosti. Tu žijú cudzinci, ale navždy a navždy všetky deti, ktoré sa tu hrali, sú prítomní v zákulisí. Žmurkaj na mňa od večnosti, žmurkaj na mňa od večnosti, môj zábudlivý priateľ. Zo sivého nekonečná signál v priamom smere, nie je čas, aby som sa pripravil, do krajiny, kde sa stretávame, kde nie je spánok, nie je nespavosť, kde nie je svetlo ani tma. Modlitba za disciplínu, nech je to v tvrdohlavosti somára, niekto iný mi bude vyčítať, matka svetá disciplína, zostaň so mnou až do konca. Na cestách aj mimo ciest v časoch vojny, kde nikto nevie pomôcť, bol si jediný, kto zachránil. A viac ako raz ty, v môj prospech, v najhorších z najhorších zím rozveselil odídeného s jeho hrubým výkrikom. Buď taký, aký si bol, nezahrávaj sa so starým mužom, z čestného odpočinku vykopni ma. Príkaz bez zlyhania uprostred každodenného života a nad priepasťou pokušení postavte si mosty. Bez teba mi bude horšie. Zostaňte až do konca svojich dní nemilosrdný ovládač moje neisté svedomie, aby som vstúpil rovnomerným krokom do tej tajomnej temnoty, kde nie je ani bojazlivosť, ani odvaha nikomu nepomôžu. Oda na medicínu, teraz zaberajú lieky, aby sa zastavilo klamstvo chorôb, každý dostane liečbu, ak trochu ochorie. Lieči sa aj tí, ktorí sú zdraví. Za starých čias prechladnutia a úrazov liečili sme sa bylinnými infúziami, v dnešnej dobe len trochu, je to potrebné, nie je to potrebné, každý si zavolá lekára domov. Medicína sa stala kráľovnou vied, skalpel v jej rukách a vakcína. Veľa problémov, veľa chorôb teraz sú odrezané pri koreni. Má tisíce dokonalých sluhov, trón lekárenských políc stúpa. S ňou na tróne každý deň hygienická princezná hrdo sedí. Vetvičky sliedia ako nahnevaní vlci, ale striekačky a ihly sa do nich zapichnú, vírusy sa vznášajú v vystrašenom krdli, nastali pre nich ťažké roky. Nechajte zlé zárodky zomrieť, nechajte ich opustiť naše loná. Nech všetky bacily vyjú od strachu, nenechajme sa uštipnúť hadmi chorobami. O doktor, dobrá matka, ach sestrička v bielom plášti, prinášaš nám uzdravenie, plníme vaše objednávky. Škoda pre iného, hanba pre druhého je zvláštna hanba, tajomný, zvláštny, vôbec sa tým netají žiadna horkosť, žiadna zloba. Známi sediaci v kresle klame neškodné a podrobné. Množstvo absurdít a aspoň by sa triasol hlas. Hanbite sa, ale počúvajte, verte tomu alebo nie, ale je nepríjemné to prerušiť. Teraz si spútaný klamstvami ako žlté lano. Via váš partner, nepochybne sú si v niečom podobné. Zrazu sa červenáte, ako by ste boli s ním vymenil si kožu. Prímorská pivnica, nie sme priatelia so zeleným hadom. Dnes si dáme ražniči lacné neobohatené víno, takmer neomamné víno. Chladné pivničné klenby nevyvíjajú tlak, ale naopak, dáva pocit slobody, zabudnutie na malé problémy. Účtovník v priehradke z preglejky, posedenie s pohárom vína, pije to nepredstierane, každý vie, že nie je opitá. Pred ním sú účtovné knihy a kúsky papiera. Na tenkých tyčiach lesklé okrúhle bankovky navlečené ako kebab. A slávnostné, farebné život sa predo mnou kolíše, olejový film sa teda leskne nad hlbinami Čierneho mora. Portrét nešťastného muža raz snívalo niečom lepšom. Bohužiaľ, toto nie je prvý rok medzi vašimi šťastnými priateľmi, je považovaný za porazeného. Od rána do večera v starostiach je vo svojom zariadení, všetko sa na niečom zhoduje, na zúboženom stole, do ktorej krabice sa má schovať, v ktorej rokline sa ukryť, od tých, ktorí požadujú a žiadajú, s telefónov, s papierov, a naozaj, koho to zaujíma, že ho opustila žena, že vlasy preriedili, že existuje len jeden život pre všetkých, sedí starý chorý muž, okolo visí tabakový dym, každý od teba niečo potrebuje, len ťa nikto nepotrebuje. V duchu raného Nesterova tulák suší onuchy na ráz cestí. Nie je ničím zaťažený a ako osamelý prst. Zatúlaná obeť požiaru žije bez zloby, neplač kvôli minulosti, zabúdanie na budúcnosť. V nepohodlí a chlade nepamätá si žiadnu zášť. Veci mohli byť horšie, on ti hovorí. A vnútrozemie, vnútrozemie obchádzanie, miesto objímanie vesmíru.
vesmíru smer nikam. Hráč, šťastné znamenia sú falošné, výsledok nie je napísaný na čele, nehrám pre zisk, skúšam osud. Okolo sa rútia šialené čísla, prefíkaný partner sa smeje, anieli zdravého rozumu lietanie do medziplanetárneho priestoru. A opäť som v núdzi a strate, okradnutý a zosmiešňovaný. Stratil som všetko okrem nezmyselná viera v úspech. Skrývam svoje previnilé oči, som smutný s rozstavenou sviečkou, asi výšotek šťastia sedí mi na ramene. Súčasnosť je, G. Muž, ktorý pestoval melón víťazí a spieva, ako svätyňa nosí ju na rukách. Nosí ju svojej milovanej minulé klebety a časy. Cez horské štíty preskočí. A okolo dobra a zla bežný svet žije ďalej. Vyzerá ako tank so širokou tvárou na neho spoza brány. Z naklonenej zvonice medené zvuky lietajú, ale milenec nevie, blagovest alebo alarm. Chodí po svete v domácej obuvi, prechádza cez ledhe, zanechať smrť ako blázon a ako žltá planéta, melón v rukách žiari. 1978 pluková hudba. Pamätám si stará Jarusa a detstvo a cvičisko pluku, kde je to také hlasné a smutné, hrala mi dychovka. Som tam v tehlových kasárňach, v pozemskom hudobnom raji, zabúdajúc na pokušenia trhu, stojím so školskou taškou. Chytanie noviniek z budúcnosti, zo paru stretnutí a rozchodov, kapelník kreslí motív alarmujúci pohyb rúk. Korunuje ma mojím storočím, v banálnej hudbe on zapnutá disciplína smútku a beh pechotných kolón. Spev vzostupa pád počúvam ako vo sne a tajný chlad inšpirácie, ako kus ľadu vám klže po chrbte. A keď mi osobne niečo prorokuje, bubon bodko rachotí, riadky zvukových bodov trčať do jarnej hmly. Zdieľaná planéta dobré v zime aj v lete a obývateľný planéta všetkých ľudí naša matka Zem. Stále nie schátraný nad ňou je modrá strecha. V krajinách izby a haly, každým rokom je tam viac ľudí. Kde je to bohatšie, kde jednoduchšie? Život ide ďalej, ale dlho všetky dvere sa otvárajú na spoločné spoločná chodba. Rodiny všetkých odtieňov pleti usadil sa v blízkosti. Všetky rodiny sú rovnaké. Nechcú vojnu. Nechcú, aby sa z nej stala strelnica, premenené na cvičisko tento spoločný byt všetky národy a kmene. Ľudia určite potrebujú, zachráňte svoj pozemský domov, koniec koncov, v celom vesmíre majú, neexistuje žiadny iný životný priestor. Myšlienky v júlové ráno cieľa vedome sa snaží prúd ľudí sa ponáhľa do lesov, do zelených hlavných miest, z divočiny mesta. Ale pod hučaním motora, pod hlukom tisíc kolies triviálne varovanie mimovoľne mi to príde na myseľ. Ty, človeče, milujúci prírodu, aspoň niekedy ju ľutovať. Na výletoch za zábavou nešliapajte jej polia. V staničnom ruchu storočia poponáhľajte si to zhodnotiť. Je to vaša dlhoročná dobrá doktorka, je spojencom duše. Nepáľte ju bezohľadne a nevyčerpaj to až na dno a pamätajte na jednoduchú pravdu. Je nás veľa, ale ona je sama. Ved veterinár, proletár Lancety, prenasledovateľ menších úmrtí, posledný priateľ štvornohých tvorov v dobe neštvornohých rýchlostí. Nemôžete vidieť jeho portréty v novinách a sláva nezostáva v jeho dome, ale zvieratá, bezbranné ako deti, veria mu. Pre nich svojou mocnou láskavosťou vyvýšený nad všetkých majstrov. Hladkajú ich, učia ich alebo mučia, ale len on liečia, zachraňuje. Vie, všetko je podriadené prírode a na jej plánovanom rande choroba a staroba vstupujú bez opýtania do psej búdy a do ľudského paláca. Nech sme múdri, šťastní, dvojnohí, príbehy pozemského sprievodcu, pre mladších bratov ešte stále nie sme bohovia, ale len samozvaní králi. Hneď po búrke nedávno v mori zahrmelo ako plechová tamburína a všetko sa zrazu zmenilo, nie je vidieť ani jeden obláčik. A deň sa objavil v inej výzdobe, ako by bol so mnou do iného, nového priestoru prenesené z minulosti. Je reorganizovaná vetrané až do spodnej časti a pobúrkový ozón ticho preniklo. A jachty majú také jasné línie, tak nebojácne čisté, transformovaná príroda, strhaná kráska. Stretnutie kvetov ďaleko od ciest a ciest, ďaleko od zhonu ľudí, objavuje sa cez sivú hlinu, lesné kvety preplnené. Na ich tiché stretnutie prišiel som, nepozvaný, nepozvaný. Stojím na tajnej čistínke, je to ako hluchý idol. Cítim k ním rešpekt, ich mladé stonky sú chytré, ich skromné pohyby plný dedičného významu. Dobre vychované deti zeme, ukáž svoju milosť a odpovedzte otvoreným kódom, budem môcť počúvať tvoje tajomstvá, a zaznie šepot. Si zbytočný, sme starší, nebudete nám rozumieť. Vyšli sme na jarné slnko, odkiaľ ideš. Diania udalosti putujú v stádach, potom ani jeden, potom zrazu prídu v rachote a hluku, nás chudákov zo strachu berú. Nemôžete sa schovať v húštinách každodenného života, nemôžete sedieť za stenou. Existuje len jedna obrana proti nim, stretnite sa s nimi hrudníkom, nie chrbtom. Objednávka umelcovi BF, semenou zhrňte ma, umelec, vytvorte vo svojich ubúdajúcich rokoch zo všetkých druhov nádžrtov môj hotový portrét. Začni s týmto, kamarát. Ako prebiehala hádzaná hra na asfaltovom námestí Petrohradský dvor, a potom stanica Amolo, Ilmen, Novgorod, Valdaj v malebnom neporiadku, rozložte to na papier.
slaté chatrče vreteno opatrovateľky staroruský sirotinec kláštorné okno a poskytujúc bochník chleba, čo skoro ma priveď späť v Leningrade počas éry nepa nasledujúce dni. Vzu, robotnícka fakulta, továrne, prvé návrhy PC a parné potrubia, stokerové okuliare, stiesnený redakčný stôl, ručne písaný zápisník, ramenné popruhy poručíka, nemocničné lôžko. Nie, kreslíte viac než len to. Stále môžete zobrazovať veľa faktov a predmetov v diaľke aj blízko. Obnovte známky každodenného života, ruch každého dňa aj to, na čo som zabudol, pamätáš za mňa. A po dokončení kreslenia, pozrite sa z diaľky a objavia sa obrysy plachty a rybár. Vietor nefúka fér, malá šanca na úlovok, ale rybár hádže siete do hlbín neznámych svetov. Na ostrove nepísané rukou odišli podzemné listy. Na cintoríne pri rieke listy padajú vo sne. V spánku si niečo šepkajú, obsahujú sťažnosti niečích molekúl a vietor je slepý poštár, vyleje ich stovky do rieky a popri poštách, čítania, nádeje, uznania priestor odpláva do mora flotily tajných správ. Fortune všetci sme niečím vinní a pre tento deň čo deň oltrock, fate ant fatum každého posudzujú po svojom. Dajte trpké prekvapenia, posielajú nám tisíce protivenstiev a chcú to maslovou stranou nadol, každý sendvič padol. Ale nie nadarmo s mladým úsmevom, bez ciesta, bez obežných dráh, dievča Fortuna sa túla, zraniteľný vzhľad. Zrazu zabudol na všetky prekážky, pomáha nám zo žartu štatistické zákony nekontrolované dieťa. Neutralizuje rany, vyháňa chorobu z dvora, odvracia hurikány a zachráni krížniky. A odvráti všetky nešťastia a zarytí chudáci nakupovanie so šťastím nie za nič, len tak. Pre menej plaču a nečakané straty dievča ľudsk kráča, náhodne každému odpustiť. 1979 balíky zo zadu, pamätám si dávny čas. V marci, na tretí deň, nemocničná sestra priniesla nám balíky. V chladných, nenajedených dňoch oddelil nás od problémov tie pokryté plátnom, zázračné krabičky na jedlo. Hrízol som ražný perník, narýchlo som hodoval rýchlo, ako v panike, žuval kuracieho vtáka. Ach, vojenské dary, koľko dobroty bolo v tebe, mimoriadne jedlo vlastnoručne vyrobené froté. Prileteli ste k nám, vitajte, na naše stratené miesta, na krídlach po domácky tkaných vidiecké plátno. 1942-1979 večerné obavy za Staraja Russa sú vidiecké cesty, kde som kráčal za starých čias. Hovoria, že sa tam potulovali aj vlci, len ja som ich nestretol. Tam, v súmraku zapadajúceho lesa, kde sa stromy spájajú s tieňmi, predstavoval som si toľko príšer, ako by sa strašidelné rozprávky stali skutočnosťou. A kráčal som ako v prorockej nočnej more, ako otrok v nespravodlivom procese. Nie sú bezmenné stvorenia pre mňa, vyliezajú z kríkov, krčia sa, ale večerné svetlá slabli, tie príšery zomreli s nimi a zdalo sa mi to oveľa bezpečnejšie v 100% tme noci. A nemali by ste sa báť staroby, alebo ver v prázdnu nádej, že budeme mať nadpozemské sny za posledným, za čiernou čiarou. Prechádzka po jesennej ceste, neboj sa ubúdajúcich dní, pred temnotou sa zhromažďujú tiene, ale v tme nie sú žiadne tiene. Klebety malý zbytočný odkaz, ako rýchlo rastieš, včera to znelo ako vtip a zajtra mi z teba budú zimom riavky. Lietanie s pestrým vtákom okolo nášho stola si zlá veľkosť a našla pazúry. Sedíme a rozprávame sa, fľaše nie sú prázdne a krákajúc ako havran, vznášaš sa nad nami. Pre niekoho to bude ťažké, niekto čaká na túžbu, ale si ľahký vták, odkotúľalo sa to z jazyka. Niekto chýba, niekto chýba, niektoré chýbajú, niektoré chýbajú. V jednom starom byte zavesiť gitaru spred rokov, tichá gitara. Jeho majiteľ je očakávaný smiešne, zbytočné, jeho posteľ je odobratá k susedom zadarmo. Ale niekto stále neverí realite, že je navždy preč, niekto však utiera prach z prasknutej paluby. A počúvať, ako večer, nepamätám si staré piesne, chlapi brnkajú za oknom na úplne nových gitarách, všetko sa pozerá do diaľky spod ruky, do tmy, do iných úsvitov a čaká, kým sa ozvú kroky v opustenej chodbe. Veštenie smútok, smútok, smútok na tvojom srdci a tvári. Smútok je ľahší, na začiatku, horšie trápenia prídu na konci. A život vyhorí ako cigareta a ty budeš hrať hru, ty hlupák. No, čo sa bojíš, cigán, toto všetko už viem. Trošku to zvládnem aj ja, aby ste pochopili svoj osud. Cigán, hádaj horšie, potom ti uverím. Podobenstvo o strome 1. V jednej dedine žil muž. V jednej dedine žil sám muž, deň čo deň dômyselne pracoval, nemal som ani zlato, ani striebro, bol jemný a všetkým prial všetko dobré. Prial si dobro, ale čo mohol robiť? Jedného dňa na križovatke dvoch ciest, kde je step všade naokolo prázdna a široká, sadenicu priniesol zďaleka. Zapichnutie rýľa do bohatej čiernej pôdy, vykopal jamu a premýšľal o svojich veciach. Nie som večný. Nejaký rok opustím fyzickú rovinu, ale strom, ktorý som zasadil, zostane a každú jar, obnovený vôľou prírody, mladé lístie tu bude šumieť. Tu v horúcich, bezoblačných dňoch cestovateľ si rád oddychne v tie
tieni. Príjmite, ľudia, môj realizovateľný dar, keby som bol bohatší, dal by som ti viac. Zrazu zabuchla lopata okov. Muž bol ohromený tým zvukom, naklonil sa nad čiernu jamu a s úžasom ho vytiahol zo zeme hrudník viazaný železom. Tento poklad zrejme ležal stáročia a spod nás hnitá doska hneď spadol. Vybuchol do svetla tok prsteňov a zlatých mincí. A tie malé fazetované kamienky, čo je cennejšie ako zlato a platina? O, úžasné! O, šťastie! Zvolal novopečený boháč. Tuším, čo sa mi odteraz bude páčiť, bude priestor pre dobré skutky. Všetky cennosti ležia pri vašich nohách, skryl ho v cestovnej taške a zhrbený pod ťarchou cesty. Požehnaj tvoj dobrý údel, odišla som domov plná nových síl. Zabudol však zasadiť strom. 2. Vieme, čo používajú na vydláždenie cesty do pekla. Vieme, čo používajú na vydláždenie cesty do pekla, ale náš dobrý človek mal dosť slabú vôľu. Šťastie padlo ako medveď, vlastniť zlato nie je také jednoduché. Tento ušľachtilý solárnikov majiteľ bol rýchlo rehabilitovaný a svetlé impulzy predchádzajúcich rokov zatmenie v lesku žltých mincí. Aspoň tieto okrúhle kusy nehrdzavejú, ale môžu spôsobiť hrdzavenie duše. Neprekonal pozemské pokušenia, skromná dedina sa mu znechutila, zmenil bydlisko, postavil vysoký kamenný palác, získal si pokorných sluhov, lacní priatelia, milí priatelia. Hody, zábava, nekonečne veľa. Ale vo dne v noci v jeho paláci stáli tam dvaja najatí chlapia žobrákov odohnali z verandy. K smútku iných som oslepol a ohluchol duch znásilnený šťastím a plazil sa medzi požehnaniami života ako stratený čeru v mese. Len niekedy, keď nás tlačí tupá melanchólia, v dave hostí, bezodne osamelých, spomenul si, na niečo zabudol. Nevedel si však spomenúť, čo bolo zabudnuté. 3. Potom, v rade rokov nečinnosti. Potom v rade nečinných rokov objavil sa zlovestný otvor. Zrazu zlaté rezervy vyschli, dom bol odobratý pre dlhy, tulák sa zatúlal hľadať úkryt. Žiadny priateľ, žiadna priateľka, žiadny sluha. A tu z banketového stola potreba ho zahnala do chatrče a tam ho choroba hodila na posteľ. Teraz, priateľ môj, prosím zomri. A cítil, ako sa ponoril do delíria, že už dlhé roky chodí po púšti. Slnko viselo nad tou púšťou obrovská zlatá minca. Vyčerpaný starec zašepkal. Som uväznený v ohni, zamknutý, potrebujem nájsť zelený tieň, skryť sa pred lúčmi čo i len na chvíľu, ale nie je tam žiadne lístie, dokonca ani vetva stromu, aby ste sa zbavili trápenia v slúčke. V prázdnej púšti sa dal na útek, dúfať, veriť zo všetkých síl. Vtedy si muž spomenul, že zabudol zasadiť strom. 1980 zlatá stredná cesta, váš manžel nie je chudobný a lakomý, bolo by lepšie, keby ste boli víťazom. Šperky starnú ženu, akých je na nej priveľa. Váš dobre udržiavaný dom je pre vás nudný, cítiš sa nepríjemne vo svete a z týchto šumivých spilikinov v osude nie sú žiadne jasné odrazy. Ale nedostatok peňazí tiež nie je sladký. Radosť kráča zlatou cestou medzi tukom prebytočné bohatstvo a opitá, zlá chudoba. Medzi kráľovstvami hustý a prázdny tam je údolie v jarnom kvete. Priemernosť je pre umenie nebezpečná a v súkromnom živote je to život zachraňujúce. Sám opäť sa deje niečo zvláštne. Hmla je tichšia ako sova, opuchy, vlny, škvrny pohybuje sa na breh z nevy a lampáše sú tichými míľnikmi trčiac z tichých sivých vlasov a všetky autobusy odišli a všetky mosty sú zdvihnuté a jazdec sa ponáhľa na pochôdzku pre mňa, cez dymové stĺpy odovzdanie mesta na čítanie, ako kniha tajomstiev a osudu. Vyhlásenie, pokračoval by som v písaní poézie v pekle, keby som len vedel, že sa budú čítať. Ale v nebi by som prestal písať poéziu, keby som len vedel, že sa nebudú čítať. Na poli žartom v tvojej lebke vietor pamätných ciest, každý, koho ste v živote stretli s týmito chodia po cestách. Už dlho nie sú žiadni iní v dohľade, ale dnes sú s vami. S tými ste v dlhotrvajúcom spore, do obehu sa však nedostali. Buďte na seba prísnejší a láskavejší k iným ľuďom, veď aj ty chodíš po cestách niečích osudov. Takí a takí sú ľudia s vznešenými úmyslami, arogantné a márne rozhodnutia, vzdanie sa bez výstrelu, keď príde bitka. A sú aj takí, ktorí nie sú pripravení na nič ponosom a rečou, nie odvážni a nie drsní až do prvého stretnutia s nebezpečenstvom. Zdá sa, že sú to veľmi mieru milovní chlapci, ale armády držia spolu, ale ten pravý v nich žije odhodlanie, ktoré prichádza do problémov. Zamrznutie nikto nemôže ukradnúť, minulosť, ale na konci rokov obavy zmiznú, jazerá pamäti budú pokryté ľadom na poli odpustenie a na poli zabudnutie. Všetko, čo sa kýve na dne pod ním, bude zahalený priesvitným tajomstvom a odráža sa v ľadovom brnení, hviezdy sa objavia s jasnosťou na rozlúčku. Pri vchode vrátnik je veľký kráľ dverí, pri vchode do sály zamrzol. Pustí ma dnu, stará pani, rýchlo, chcem zdvihnúť pohár. Poučne odpovedal. Viete, hala nie je prázdna. Vidíte, nie sú žiadne voľné miesta, počkaj chvíľu, počkaj. Pokyny boli dané, budem čakať a čakať. Ja cez zrkadlové okno pozerám sa na hostinu niekoho iného. Jasne vidím
ich tváre, vidím sa v nich a je to čoraz smutnejšie, zvonku, radosť iných. Pôjdem na svoje miesto, uvarím si čaj. Oslávil som všetko, s Bohom starec, s Bohom. List do vesmíru, zdravotná sestra, pekná krása, kríženec medzi anielom a škriatkom, kde vládneš, pravdepodobne máte deti, vnuka si vyrastie, rozišli sme sa v 43 pri bráne kasární. Sestra, termíny sa nám blížia, dovol mi snívať o tebe v moju najdôležitejšiu hodinu. Ak náhodou ty som predurčený prežiť, zaklopte mi s Bohom biele krídlo z okna. Neznámy dedič, budem navždy preč, na chvíľu som prišiel, ale v niečích snoch vstúpim ako môj žijúci dvojník a nie tieň posmrtného života. Pre niekoho, plávať cez ledhe, z večného odpočinku objavím sa v každodennej realite strana, riadok. Niekomu predpovedám šťastie medzi obvyklým ruchom. Možno niekoho nahnevám osobne neexistujúci. Bude sedieť pri ohni s knihou o polnoci a on ma zdedí dostať sa so mnou do hádky. 1981 autobiografická správa. Žijem, suchozemský jeleň, účtovanie rubľov za linky a moji starí otcovia, admiráli, vedeli riadiť lode. Ich pobaltské priezviská v službách ruských cárov nerobili nič za hanbu vysiace cez priepasť morí. Plavilo sa s plným nasadením a boli verní Rusku a s Hefnerov plášť je označený na mapách sovietskej krajiny. A pokračoval som v práci na zemi, vydláždili cestu pozdĺž brehu a na slávu námorníctva, bohužiaľ ani v najmenšom. Ale v dňoch núdzovej obrany, v čase vojny, ja, ak poviem obrazne, neskryl som sa v nákladnom priestore pred problémami, neukázal som nepriateľovi chrbát, blokádu som zažil naplno. V starožitnej rodinnej krabici moje rozkazy sú dodržané. V zúrivých búrkach udalostí vážil som si spomienku na svojich príbuzných a nech je to tunika, nie bunda, musel som to nosiť vo vojne, aj keď sa s morom stretávam len zriedka, ale viem, môj osud netreba smútiť za svojimi predkami v lakomom luteránskom raji. Balené dávky som nahlas a nehľadám chválu k mojim tichým knihám a banketové stoly príliš ma nelákajú. Potrebujem iný druh slávy, ochotne to príjmem. Dajte mi slávu, seržant, suché dávky pechoty, nie mastné chutné sústo, nie sladký koláč, suché dávky, spoľahlivý koncentrát. Toto teraz nepotrebujem, počkám trochu. Daj mi slávu do zálohy, suché dávky, na ceste. Spomienka na 20. roky, žil na ulici Stremianna, ja nezamestnaná zdravotne postihnutá osoba pre chlapcov, vítaný priateľ, priateľ, ktorý si nepamätá urážky. V nenáročnej chudobe rozkvitol a nezvedol a uvaril som si žihľavu, medený primus nás sklamal. Všetky pochybnosti sú zbytočné, hovoril sám so sebou, nech je tvoja noha blízko prze myslu, koniec koncov, vaša hlava je s vami. Ťažký neznamená zlý, neohýbaj sa bez hrbu, nepríjemné obdobie áno, šťastný osud. Dni dav, roky zhon, ale aspoň raz za rok som pešo z Petrohradskej do Stremianna ja delíria. Kráčam ako do horiskopov každodenných kríut rovno do prístavby, v ktorej žil tam šťastný invalid. Postavím sa pri bráne, v dome priateľa a trochu bezstarostnejšie život sa mi zdá byť môj a pohodlnejšie obdobie a pozemská cesta je jasnejšia a nie všetko na svete je zlé a moja hlava je so mnou. Vďaka starému priateľovi naplnené dobrými myšlienkami poviem vo svojich ubúdajúcich rokoch, aká je ľahostajnosť iných, nie je to vždy na škodu. Keď som mal veľkú smolu a život bol trpký, mohol by mi veľmi dobre ublížiť, ale neublížil. Nepomohol mi v čase núdze, aj keď som mohol úplne pomôcť a predsa ma zachránil, zostať na vedľajšej koľaji. Nech mi nepomáha, nepodal ruku, ale stále na mne nezdvihol ruku. Teraz, v mojich ubúdajúcich rokoch, je jasnejšie, čo je čo. Pre kamennú neutralitu posielam mu poďakovanie. Rádiotechnika, och, zázračná protéza pre sluch aj pre zrak, už ďaleko pozeráme bez prekvapenia. Celá rozľahlosť oka, celý svet, s doručením domov. Ale zrazu prestávame počuť a zrazu prestaneme vidieť ten, kto vedľa teba plače. Ako starnem, žijem v nestarnúcom svete. Ako starnem, žijem v nestarnúcom svete. Ako starý je obrovský vo svojich detailoch. Čo sa stane časom v tomto byte, v tomto zväzku, na tomto námestí? Priebeh dejín je, aspoň zhruba, predvídateľný. Spisovatelia sci-fi predpovedali budúcnosť, ale ako sa môžem priblížiť k tej výklenku, odkiaľ sú zobrazené podrobnosti, čo sa stane tu, kde píšem tieto riadky, kde ich ťuknem na písacom stroji, výškové stavebné cementové bloky alebo len priestor, kde sa stáčajú snehové vločky. Zastavil som sa na noc pri studenom mori. Zastavil som sa na noc pri studenom mori, les, ktorý stratil listy. Vetvy, čierne korytá riek na mape nočnej oblohy. Nie sú v ňom žiadne vtáky, žiadne zvieratá, žiadni ľudia, žiadne pasce, žiadne vlčie jamy. Tam ti tvoj priateľ nezavolá späť a nepriateľov tam nestretnete. Tam po dlhú dobu pod myšou kožou popola niečí oheň zhasol. A stromy sú nohami nebeskej temnoty, nebudú tancovať okolo ohňa. Nehrozia žiadne nebezpečenstvá pre teba v tom lese v noci, ale práve toho robí tak strašidelným, že sa v ňom niet koho báť. Predposledný deň Pompeji budovy sa rúcajú ako pribombardovaný a
protivzdušná obrana tu nepomôže a nikto nepošle sanitku a nemôžem nikoho zachrániť. A tak zvláštne známe tváre týchto nešťastných ľudí, ako by som už bol v ich dome v ich normálny, nekatastrofálny deň. Nie, nie ja, samotný Brillou prekonal vzdialenosť storočí. Pred obrazom prenikol do všednosti, v podnikaní ich deň smrti. A žili, pracovali, kúpili sme darčeky pre príbuzných, zachraňovali, spievali, žalovali a úplne dôverovali Bohom a rozkýval kolísky a rozhovory sa viedli pri ohni. Predposledný deň Pompeji horšie ako posledný deň. Vesmírna legenda vyzlečený tulák bez domova kráčal cez rozlohy zeme. Zrazu vidí, kryštáľovú banku leskne sa v cestnom prachu. Zdvihol to, na lodi som čítal. Tu je vlhkosť magickejšia ako víno, nesmrteľný najšťastnejší bude vypustené na dno. Nález hodil do kríkov, hovorím si, bolo by pekné, keby tam bola voda alebo vodka, aký zmysel má také šťastie? Pretože všetci ľudia na svete sú smrteľní, nepotrebujem nesmrteľnosť. A potom som sa túlal po planéte sám s nádejou. V handrách, v nepredstaviteľných handrách, putoval za svojím šťastím. Mimozemšťania plakali tajne ho sledoval. Stalo sa im to blízke ako rodina mudrc, ktorý neprijal dary a do zoznamu pridali aj zem nedotknutelné svety. Vtáky G. Gorbovský vznášanie sa na nádvorí nemocnice od úsvitu do tmy vrabce a síkorky, nebeský pankáči. Kvôli zrnkám, kvôli omrvinkám hádajú sa, ale aj tak zlé, zákerné, zlé nenájdete ich medzi nimi. Dotyčné vtáky sa hádajú, robia rozruch a potom zamrznú v úzkosti, nikto nerozumie. A spoločným rozhodnutím zrazu stúpajú vysoko a pozemské vzťahy zabudnú zachodu. Káťa od rána dážď, pohár sa rozbil. Problémy sú všade naokolo. Nová košeľa umiera pod elektrickou žehličkou. Pozeráš sa z okna na oblaky, hovoríš, že všetko nie je pre budúcnosť, hovoríš, že máš smolu, dnes sa ukázalo, že je to deň. Radujte sa v takýchto žiaľoch, namietam proti tebe. Maličkosti, maličkosti platíme daň osudu. 1982 z Haly v starom filme sú veľmi mladí umelci sa motajú okolo obrazovky, vybiehajú strmé kopce, spievajú predvojnové piesne. A v doline sa zapaľujú ohne a bláznia sa, schovávajú sa v tieni a hrdina a hrdinka nevedia, že sú už na dôchodku. To znamená, že mladosť nezmizla a zostal s nimi navždy. Špehujeme z Haly, ako ženích boskáva nevestu. Spolu s nimi oslavujeme, zahriaty cudzím ohňom, existujeme aj v minulosti, hru však nikto nenatáčal. Spomeniem si na starý motív. Spomeniem si na starý motív, trh, žobrácka pieseň a chytiac moju dušu za zátylok, vyniesie vás do neba. Uberá z listov a kníh, z pevnej pozemskej scenérie, z názorov, na ktoré som zvyknutý seba vedome poslúchať. Bez bremena nádeji a starostí na pár tajných chvíľ vstávaš ako dym nad popolom vašich úspechov. Nie smerom k svetlu a nie do tmy, nie v nebeskom pokoji a radosti, stúpaš do tej výšky, kde nepotrebujete ani šťastie. Archeológia duše do staníc nádejí a túžob, do snov vášho mesta zrnká piesku sa usadili, vkrádali sa duny. Čo sa zrútilo, čo tam zostalo, čo skrýva skrytá divočina? Zamyslite sa nad tým. Všetci starneme, archeológovia svojich duší. Nech je pamäť prepichnutá rýľom v hĺbke stlačených dní. Možno sa v minulosti nie je čím chváliť, ale budúcnosť bude jasnejšia. Zväzok XX na okraji epocha na smetiskách zabudnutých udalostí múdry historik sa túlá a čaká na nevídané objavy. V jeho pamäti ležia knihy vo veľkých stohoch, píše o minulosti, občas ju očierňuje, občas vybieli. A história pokračuje, odmieta kánony a schémy. Vytvárame si to sami, ukazuje sa, že sme všetci historici. Škoda len, že svoj vek nebudeme vedieť zhodnotiť počas života. Zväzok XX budú čítať tí mladší ako my. 1983 zo zálivu voda mrmle za kormou, vlna beží na plitčinu. Polkruhový západ slnka nad morom, ako vchod do medziplanetárneho tunela. A mesto, vo večernej žiare príchod, ktorý víta noc, v tajomnom večnom význame odtiaľ sa objavuje duša. Ako staré, pozlátené veže a pokojné okná v diaľke. Čo ak neodišli, všetci tí, ktorí sú navždy preč, a možno, ak sa pozriete pozorne, vidím zo zálivu priatelia predvojnového detstva, čo ma čaká na brehu, prišiel zo skrytej temnoty a ticho stoja na mole a okamžite v správnom čase vyzdvihnú kotviace lano. Nebezpečná opatrnosť pri pokojnom domácom ohni, sadni si so mnou pri západe slnka, vypočujte si bajku o opatrnom. Postavil si pevný dom. Sám, sám sa v ňom usadil, život je predsa bezpečnejší sám. Čakal na lupičov zo všetkých strán, preto oceľové tyče inštalované do okenných otvorov. Na dvere dal 14 zámkov, na ochranu vlkov pred dvojnožkami vaše vlastné sídla. Zdalo by sa, že od všetkých zlých hostí, od všetkých zlodejov, od všetkých zlých správ je chránený uprostred svojho pohodlia. V ten večer išiel pokojne spať, ale to uhlie, čo spadlo zo sporáka, chudák si to z nejakého dôvodu nevšimol. Prebudil ho dym a oheň a uvedomil som si, že musím odísť z domu, čo sa počíta, každý okamih. Ale nedokázal prekročiť prach
strach, keďže nemohol otvoriť dvere. Od vzrušenia si pomiešal kľúče. Potom sa rozhodol skočiť z okna, chcel prelomiť mreže, ale vniesť konečné objasnenie otázky, poviem. Keď môj hrdina ožil, sám by vám to niekedy priznal nadmerné bezpečnostné riziká. Staroveká keramika sníva o hlase jarnej flauty. A kus hnier na váze je hráč na flautu obklopený nepriateľmi, stojí, skladá pieseň bez slov. Aj keď je neozbrojený a život je pominuteľný, jeho flauta spieva o večnej radosti. Nechráni sa pred smrťou, svoju dušu odkáže vrahom. Dnes ma zabiješ, zabiješ ma a zajtra nájdete slová k mojej piesni. Nie je to prvýkrát, čo tancujem a nie je to prvýkrát, čo spievam pri hudbe mŕtvych budú žiť živí. Namierte na mňa šípy, namierte ich a zahrám vám na flaute a zahrám vám na flaute. Zabite, spálte a rozsypte popol a ja som pre teba, na flaute, z popola, na flaute. Púpava v starom parku pri stanici prežíva dni oneskorená púpava vyrastať v tieni. Letmo sa na ňo pozrieš, zabudnúť navždy a kompozícia, ktorá obchádza šípky, zrýchľuje beh. Ale možno spod radaru v deň vašich problémov tá kvetina je náhodný zázrak, príde mi to na myseľ. Rozkvitne pred tebou ako prorocký sen. Niečo svetlé, niečo z minulosti zrazu ti to pripomenie. A zverujem sa ti, nechváli sa prevažuje nad všetkými smútkami na váhach osudu. Cintorín spásy, pozerám sa po tomto cintoríne, je potrebný viac, ako je potrebné, tam budú pochované zbrane sveta. Na tichú hudbu, na pokojnú pieseň nad zneškodnenou bombou budú tancovať deti. Tam v pevných kamenných kryptách budú navždy pokojne spať rakety dlhého doletu sú vítané mŕtve. Vidím zatienený hustými zelenými húštinami hlavne zbraní sú hrdzavé a trčia zo zeme. Cez pôdu náhrobného kameňa vidím hrdzavé lafety, pochovaní bývalými vojenskými mocnosťami. Budú tam silné tanky zalisované po pás do betónu, aby sa večne nehrnuli do boja, ako za starých čias. Poletia tam holuby, vrčia ako doma, nad obrnenými transportérmi, nad pancierovými vežami. A aby z morí nefúkal smrteľný smútok, bojové lode tam budú pevne ukotvené na brehu a budú pre tých, ktorí chcú, verím v nádherné zázraky. Paluby lietadlových lodí sú športoviská, takže pod atómovým útokom, pod ohnivou plazmou zem, vlasť rozumu, sa nestala ľudským cintorínom, verím, že tu bude cintorín pre vojenské zbrane, zachraňujúci cintorín, ktorý potrebuje každý na svete. Núdzové pokyny nie sú potrebné na jady, v morskej tráve, nespadnúť na dno zostaňte nad vodou, si slepý k smrti nevzdávaj sa, si z neúspechu veľa šťastia, vo chvíli zmetku na hranici smrti buď trpezlivý objednajte sa, nech sú vlny strmšie pamätáš si, môj priateľ, vytrvalosť je najlepšia záchranné koleso, porušenie všetkých plánov darebáci problémy prídete na breh nažive z vody, exodus Svidrigailova Svidrigailov, náhodný spolucestujúci každý, kto pred nimi páli mosty, nehovorím, že si najlepší z najlepších, ale najhorší z najhorších nie si ty, tebe za všetku smolu a pre vysporiadanie sa so zlým osudom, bez zjednávania, bez žiadosti o zmenu, môžete si to zaplatiť sami. Pomaly po veľkom prospekte chystáte sa navždy zavrieť tvoja pustá cesta, tvoja hriešna cesta, cesta, ktorú načrtol Dostojevský. A všemohúci hrá v tichosti, zhora padá mokrý prach a vesmír je mokrá žinka okolo katedrály je ovinutá veža. Opustíte hlavné mesto Petra nie do klasicky ohnivého pekla, do šedej večnosti, do kúpeľov vošiek, k pavúkom, ktorí sa hemžia na stenách. Dva kroky od takého erebusu pozri sa okolo seba, zmeň názor, dlžník. Petrohrad zamračená obloha pokojne stekajúce po golieri. Ľahostajný k tebe, smutný mesto zmokne v miernom daždi, veža ako osikový kôl, pribitý k tejto krehkej zemi. Blízko okna drahý priateľ, vypnite televízor a postav sa so mnou pri okne. Vy a ja sme dostali vízum do tej krajiny, ktorú ostatní nevidia. Nie sú potrebné žiadne kolesá ani krídla, s batožinou ani najmenší rozruch. Jednoducho, s milým a sústredeným pohľadom vezmite tento svet do svojho srdca a príjmi to ako dlho očakávaný dar, stará prístavba a vstupný dvor a neopísateľný drevený prístrešok a stromy za nízkym múrikom. Milujte tento malý park, táto strecha má hrdzavý sklon, tento dom, tento život, tento breh na okraji oceánu času. 1984 žiješ trúbením o sebe. Žiješ, trúbiš o sebe, alebo na mosúrene mlčíš, pamätajte si, ako sa máte, vy ste to vymysleli v mladosti. Môžete byť v klesajúcich dňoch svätý alebo rúhač, ale možno je to najťažšie, zostaňte sami sebou. Čitateľa, jak to som? Príloha, som dvojnohý štvornohý stôl. Predvídajte svoje výsledky, osud mi nedal právo. Ale môj partner, môj čitateľ, môj nepodplatiteľný odhadca, môj stály zamestnávateľ stojí neviditeľne vzadu. Celý svet, znepokojený a nespokojný, daný do jeho vlastníctva a lampa, môj stolný maják, nie som jediný, kto svieti. Čas nemá čas. Čas nemá čas, jeho príkazy sú kruté. Hneď ako sa narodil, okamihy horia ako zápalky. A dni, keď som ho poslúchal, ponáhľajú sa k západu slnka a
roky padajú do temnoty ako kamene z útesu a utiahnú sa do večnosti storočia a starnú tisícročia a čas je byť zo žiarenia. Rýchlejšie, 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 jazdí sa samo akoby na neznáme stretnutie a to môžu vedieť len smrteľníci, že táto cesta je nekonečná. Na pamiatku neznámeho skláňať sa nad otvoreným notebookom sedí osamelý starý muž, ohľade a blokáde vedie si večerný denník. Bez prečiarknutí a elipsy, trápi nás smutná pravda, chce to povedať svojim potomkom o tom, čo zažil. Udiareň bliká v tme a tiene sa tlačia dovnútra, ceruzka blúdi po papieri, lôp ako slepý tulák. A rozhovor s budúcnosťou pokračuje a slová zostupujú do riadkov a jasná viera vo víťazstvo v kronikárovej duši to žije. A na oblohe je bzukot, bzukot, rastúci zvuk skrutiek a v Junkers o chvíľu neskôr otvorí sa poklop bomby. Ešte pol chvíľky, počuješ pískanie letu, ale kniha sa stále píše, ktoré nikto nebude čítať. Meranie času, čas je tma, čas je svetlo, čas je zázrak. Zdá sa, že neexistuje a je všade. Celú noc a deň čo deň vedľa nás, ale neber to do ruky, neobzerajte sa okolo seba. Niekedy tečie potok pozdĺž svahu, niekedy, ako terénne vozidlo, ponáhľať sa cez všetky prekážky. Všetko je mu podriadené navždy a stále. Ako tom premýšľate, to ty a ja máme kontrolu. Vypočítava sa naše roky, meria sa cez naše úsilie. Šťastný nedostatok peňazí, presný dátum nepredpovedám, neviem, koľko rokov a zím prejde národy sveta tak zbohatnú, že nebudú potrebovať peniaze. Ale verím, keď vládca sveta pokojná, dobrá práca bude navždy, prísne pokladníčky dajú výpoveď a dvere trezorov budú otvorené do Korán. A ľudia všetkých kontinentov a národov oslavujeme úsvit novej éry, zväzky bankoviek budú odoslané do šrotu, rozhádzané mince na roztopenie. Takže peniaze prestanú byť meradlom ľudské nádeje, skutky a štedrosť, dôvera navždy vstúpi do platnosti, šťastný nedostatok peňazí príde. A má aj pre všetky kmene a generácie v deň, ktorý príde, cesta nie je jednoduchá, ale na váhe dnešných momentov nevážia sa budúce storočia. Existujú nereálne nádeje, existujú nereálne nádeje. Pomáhajú mi na ceste a neviditeľné sa stáva viditeľným a bezvýznamné sa topí v tieni. Nech sa sen nesplní a nikdy sa nesplní. Aj keď si nemusel nájsť vtáka ohnivého, čo sa nesplní, to sa nezabudne, čo sa stalo skutočnosťou, je zabudnuté. Didaktická balada. Mladý muž chcel byť architektom. Vedec nevlastný otec bol proti tomu, patrón má silnú vôľu. V strachu z rodinnej hádky, mladý muž presvedčiť vzdal som sa a vybral som si cestu, ktorá mi nebola vlastná. Išiel inou cestou, nie zločinné, nie zlé, nie nepriateľské voči mysli. Nežil trpko a nie pochmúrne, ale v architektúre snou vídal som ho často. Obrátil bloky kameňa do labutích kriviek svetlé oblúky a v tichosti postavil mesto s bielými hradbami. Bolo tamto skryté mesto dvojča jeho duše. Tento smet po stvorení zahnaný do hlbín vedomia, prebudený spánkom za úsvitu odletela, zabudnuté, vyblednuté za denného svetla. Už je vo vedeckých radoch, množstvo úspešných, dobrá práca. Nepostaví úžasné, úžasne pohostinný, bezstarostné mestá. Ale niekedy tajný génius kreatívne vízie znova sa nad ním skláňať a vo sne ctihodný starec až do rána stavia múry, sme smední po kreativite. Stavia tiché krypty a bezradne smiešne dom, ktorý vyzerá ako väzenie a tragické veže, v strmom a strašidelnom uhle naklonený do tmy. Cítim sa dobre alebo zle. Dobre alebo zle pre mňa, nepriateľ so mnou alebo priateľ, stále je to zázrak, všetko, čo vidím okolo. Pozemský svet, každý deň, svet, kde som sa narodil, mimoriadny svet ako splnený sen. Nechajte urážky, nešťastia, nechajte ma žiť nepokojne, stále je to šťastie, ži život v realite. 1985 konverzácia. Démon nedávno priletel spoznať ma, hovorte o téme o svojom pozemskom osude. Mávanie okrídlenou rukou a odpovediac na poklonu, na ľudskú nepozornosť začal sa sťažovať. Z básni a obrazov on teraz vylúčený bez súdu, ale aké mal šťastie v starovekých časoch, ako Lermontov, tak aj Vrubel pochopili, čo sa deje. Prečo klesá? Rešpekt k nemu. Je tu niekto horší ako ja? Vykríkol a prepadol hnevu. Už to nie je potrebné? Negatívny typ, odpovedám. Súdruh démon, prajem ti dobre. Si starý dušou i telom, je čas, aby ste išli do dôchodku. Vaša technika je slabá a hriechy sú malé, starší učiteľ žiaci excelovali. Nie som ten najhorší človek na svete, ale bez prikrášlenia priznávam, čo je na súčasnej planéte, dokonca aj ja som škodlivejší ako ty. Počas prvej svetovej vojny v skromnom provinčnom múzeu vo vojne zomrie vojak. Kúsky starých sadzí sa usadili na prasknutom plátne. Kto si dá trochu námahy, kto sa pozrie pozorne, pochopí vyblednutý nápis na ráme. Pamätajte na 15. rok. Neznámy vojak zomiera pri lieviku v miernom daždi, biele svetlo odchádza navždy rok, kedy som sa narodil. Nepomohol mu ani prsný kríž, aby si nechal uísť krvavú katastrofu, zo smrteľnej rany šrapnelom zomiera mladý vojak. Zomrie, ale smrť nebude. Pribitý na stenu
múzea zomrie, aby si ľudia pamätali všetci, ktorí zomreli v starej vojne. Peter občas sa mi zjaví nie z kameňa a kovu, nie na mocnom koňovi a nie na piedestál. Mne sa javí ako kočiš ostražitý aj tvrdohlavý a cesta je celá priamo do kopca cez vyjazdené koľaje a diery. A ak je to veľmi ťažké, cesta sa stáva z kočí strámu, kone potrebujú pomoc. Zabúdajúc na svoju vysokú hodnosť, vyrieši záležitosť jednoducho, ide a tlačí sa história vozíka. Kráča, ani dobrý, ani zlý a nie s posvetnou tvárou, nevyvyšovaný chválou a jednoducho, skvelé. Platónska balada, všimol si ju v jarnej záhrade na strmom brehu. Na koho čakáš, nie si to ty, na koho čakám a ten, kto príde neskôr. Na nič iné sa jej nepýtal. Odišiel a zabudol na mier, precestoval všetky oblasti sveta, ale druhého takého som nestretol. Stále si pamätá jej odpoveď, stále je do nej zamilovaný. Vo svojich ubúdajúcich rokoch žije sám a svach je čoraz strmší. A je sama, stále sama a dom jej nevlastného otca nie je pre ňu radosťou. V jarnej záhrade nevedela, že nikto nepríde neskôr. Spoveď ambiciózne hovorím, že pôjdem hore, vyliezam na horskú Rímsu, ale kamene, ktoré ma predbehli, všetko sa valí, valí sa dole. Až na nebeskú strechu, zahnať pochybnosti a strach, vyskočím a hneď počujem. Dole ma oslavujú. Vstanem, budem jazdiť na vrchol. Výsledok je inak nemožný, ale kamene sa valia do doliny rovnakým smerom ako ja. Imitácia východného, nestaviam zlých ľudí na piedestál, svet by však bez nich bol oveľa horší. Na to sú zlí ľudia, aby sme vedeli, kým by sme nemali byť. Priateľovi do zošita v dňoch úplnej smoly, nehnevajte sa na biele svetlo. Sú šťastné chvíle, ale neexistujú žiadne šťastné storočia. Každý dostane súd medu, súd dechtu, deň a tma. Každý je svojou slobodou, každý je svojím vlastným väzením. Neflákaj sa, osamelý, verte, že radosť je pred nami. A byť šťastný častejšie, nečakajte večné šťastie. Ako suvenír ľudia stavajú, stúpajú do neba, vytvárajú pohodlie pre seba. Čo skoro strešné železo, celá planéta bude pokrytá. Ale zatiaľ v tomto svete nie sú len mestá, sú tu púštne, východy slnka, pramenitá voda, existujú prenocovania bezdomovcov, ranný hluk vtákov. Radujte sa, že v tomto storočí nežiješ v budúcnosti. Zotavovanie leží pokryté vankúšmi na poli spiace a na poli spiace. Okuliare s rozmiestnenými straničkami ako krab na nočnom stolíku. Mohol by som to prečítať, ale nechce sa mi, nič neláka, nič nepriťahuje a pamäť, urážlivý hašter, opisuje sťažnosti. Náhodne zapne rádio na tvojej hlave. Niečo stratené sa nájde nie nimi, ale niekým pre neho. Ten génius už nie je na svete, ale melódia je stále živá. A mier plynie nie vyjadrené slovami. Zem pláva nízkou rýchlosťou cez pomalé časy a neexistujú žiadne choroby, žiadne smútky, ale hudba je len jedna. Neskorá kontrola na pamiatku Igora Severianina, v poézii nie je ani rebel, ani oráč, pravdepodobnejšie, čarodejník, neočakávaný liečiteľ. Niektorým sa zdal takmer génius, pre ostatných, budoár bulvárne banálne. Narýchlo prenasleduje rad za radom, nejaký tajný nervový bod, pod kritikmi sú ách a och a vzdychy, podarilo sa mu cítiť eru na svojom tele. V básnikovi vrela šamanská sila, verejnosť sa s ním stretla a pohľad dievčat pohľadil básnika a od potlesku praskali lampy. A sláva sa vzniesla nad ním a zahrmela, ale zrazu sa stala bez krídela, znecitlivela, keď to odsunieš na bok, začala sa iná éra. A tí, čo sa rúhali a tí, čo chválili, zomreli už dávno a on sám je v hrobe, a to v uponáhľaných a prísnych časoch mnohé riadky už dávno vybledli. Ale stále pod popolom a škvarou minulosti jeho meno žije, slovo pulzuje, cez všetky viacvrstvové vrstvy nesmrteľný oheň talentov zabliká. Linčovanie nie, z muse to nie je ako s manželkou alebo s nezbednou priateľkou, s ňou je to ako s vlastnou vinou hodinu pred tribunálom. A stojí za to ukazovať na rock, ponorte sa do machinácií iných ľudí, bez nich prichádza prísny termín neskoré sebavedomie. Niekto na ňo odniekiaľ volal, niekto na neho odniekiaľ zavolal. Otočil sa, nikto tam nebol. Na poli vyschnutý močiar je tichý, výšiny stíchnu, letná lúka pustá. Dostal strach, čo ak som blázon, a dlho sa túlal medzi tichými poliami, všetky hlasy živých i zosnulých, prechádzam si to v pamäti. Potom si osamelý cestovateľ spomenul, objatý pokornou vďačnosťou a dom otca a dávny deň, vzdialený a matkin pohľad na rozlúčku. 1986 prísny bík, budeš zjedený a zabudnutý, okoloidúci povedal bíkovi. A bíčí buchot ako odpoveď, aj ty budeš zjedený. Si mudrc alebo idiot, či si bohatý alebo chudobný, keď si na rade ty, budete tiež na jedení. Pre teba bez klopania na dvere, madame de mi se príde navštíviť, verte mi, dôvod sa nájde. A potom zlý skutok bude vykonaný, budete navždy zjedení, oheň alebo zem. Obaja na večnosť vesmír zabudne. Ahoj, môj súdruh, ahoj, do skorého videnia. V starom kníhkupectve objem je zchátralý, bez väzby, listoval som v pulte a je to tu niečo oddelené od zväzku, ale začalo krátky čas. Zobral som malý kúsok papiera, v starobe som bol prekvapený.
z minulosti mi dnes poslali predvojnový lístok na električku. Nie je pokrčená a nie je veľmi vyblednutá, cena je jasne uvedená. Možno ešte neskončila a volať mi späť v tých dňoch? Po Nevskom prospekte kráča kvarteto, stále existujú gramofóny na počesť, havajské gitary sú tam v mode, zostaň tam, duša, zostaň. Zostaňte a navštívte svojich predvojnových priateľov, navštívte svojich nezabudnutelných priateľov. Keď ich stretnete, okamžite ich spoznáte, nestihli zostarnúť. Na jeseň 41 zdediť spomienku na minulosť, pamätajte na september 41, môj priateľ, ktorý neveril vo víťazstvo, nebojácne položil svoj život za vlasť. Teraz je slepý a vidí v diaľke, je po rokoch vidieť, blížil sa nám máj 45 v dňoch najsmutnejších ústupov. Nuž teda, nie všetci veril som, že premôžeme zlú silu, ale neváhajte, v hodine proti útoku bol pripravený položiť svoj život za Rusko. Ľudská pamäť zdedí všetko, spomeňte si na tých, ktorí boli kedysi len pre vlasť, nie pre víťazstvo, hrdinovia zomreli smrťou. Balada o umelcovi 1. Umelec kráčal po ceste. Umelec kráčal po ceste, smerom k júlovému prachu, včerajší bohovia sa túlali, vyhnanci neba putovali, zvesené krídla v záplatách, teraz nemaj hlavu v oblakoch, široké svetožiary sú preliačené, povýšené čelá sú pomliaždené. Umelec im ticho povedal, prosím, poď do mojej chatrče. Ja, bratia, pre radosť potomkov, maľujem obrazy s vášňou. Mám v úmysle ťa chytiť tak ako to je, bez prikrášľovania. Neveril som vo vás, v zostúpení, ale verím vo vás, ktorí ste boli zvrhnutí. 2. Obrázok, vľavo aj vpravo. Obrázok, vľavo aj vpravo, nemilosrdne ma pokarhali a zrazu sláva sa prikradla k umelcovi a všetko okolo sa zmenilo. Zákazníci sa ponáhľajú do štúdia a bohovia, ktorí nepoznajú hranice, všade, kam sa pozerajú z reprodukcií, zo stránok časopisov a kníh. Umelec je ohromený prácou, teraz neklesne na dno, slávnostná svetožiaracti jeho čelo je osvetlené. A predsa so skrytým smútkom, občas si spomenie putovanie divočinou a deň je nenávratne preč, keď je v biednom oblečený, v topánkach opotrebovaných do diery šiel som po nespevnenej ceste, so snom v oblakoch. Raz za rok medzi hrobmi v jesennej tme, vo svetle tlmeného ohňa starý muž je hlúpy genius, do rána som hral na husliach. Sám sebe sa zdal mladý plánované po stáročia, ale k vlhkým starým strunám pracovná náplň nebola jednoduchá. A počúval som smiešný koncert septembrový nočný opar. Kamenné krypty driemali, cintorínske veže. Choď preč, zašepkala mu jeseň, nakoniec prechladneš, čudák, a bude kýchať a hádzať konáre do ohňa a opäť lukom. Takže zatlačený do minulosti pamäťou, zabúdajúc, že smrť bola je, hral pre starého priateľa, kedysi tu pochovaný, a zvuky mnohokrídlového krdľa, prelomiť vlhkú nemosť, krúžil nad jej hrobom a stúpali vysoko. Žiadne referenčné knihy, žiadne programy, osud nezverejňuje. Nikdy nám to nepovie, čo nás čaká v budúcnosti. Ona, ľahostajná, je len lenivá, dajte nám vedieť, čo nám sľubuje nadchádzajúci deň, čo sa stane o hodinu, sami si vytvárate svoj osud z hliny existencie. Pre teba, kým nie si v rakve, váš život podlieha kontrole. Vešci klamu o budúcnosti, príjmite pravdivé, nie a len dlhá, poctivá práca dáva odpoveď na všetko. Nepíš pre všetkých, Plodiny nebudú klíčiť a vaša práca bude márna. Napíš za seba, pre tvoju dušu a potom vám bude každý rozumieť. Hostia, rozhodol som sa zvolať všetky svoje roky, vyhodnotiť ich, pozrieť sa na ne, aby boli ako priateľskí bratia, v mojej pamäti stáli všetci vedľa seba. Hostia prišli, robia hluk na chodbe, hostia ma zatlačili do kúta. No a ako sa líšia? Mnohí z nich sa navzájom nespoznávajú. Hlúpe roky, múdre roky, krásne roky, škaredé roky, roky nešťastia, roky šťastia, roky tvrdej práce, roky lenivosti, roky v odhodených, roky v nových šatách, roky vo veľkých kabátoch, roky v montérkach. Malé ročné deti sú zaseknuté vo svojich čiapkach, starí bastardi si vyzlečú barety. Študent druhého ročníka sa scvrkol do klbka, oslávenec roka mu niečo zamrmle. Roky vojakov stoja na vedľajšej koľaji, rozhovor vedú potichu. Veselý rok volá po tanci, opilý rok si žiada vodku. Mladé roky a staré roky hádajú sa zo všetkých síl, trhajú si hrdlá. Rôzne pohľady, rôzne tváre, nebudú spolu vychádzať, nebudú sa kamarátiť. Zavolal som ti skoro, brat roky, mal by si počkať na svojho staršieho brata. Zverím ťa jemu, veliteľovi, zoradí vás všetkých, každého ovládne, zhrnie výsledky. On, ten najprísnejší, je už na ceste. V archíve, o čom historiko stýchavo mlčal, nevyčerpal som minulosť až na dno, o tom na policiach prísneho archívu, mlčiac, pamätajú si písanie. Papierová nemilosrdná pamäť nepoznajúc strach ani hanbu, podarilo sa jej lasom preniesť množstvo tajomstiev v posledných a dávnych rokoch. Navždy odtlačené perom, sú tu tisíce udalostí a mien, ako v nepotopiteľnej arche, plavba po mori búrlivých
čias, a berúc do úvahy všetky zložitosti, história, nesmrteľná baba, tu, ako Eva v hodine pádu, vynaliezavo, nehanebne a nahý. Minulosť, aká je teda minulosť? Minulosť nie je krypta ani chrám, bývalý je obytný dom, kde je miesto aj pre nás. Minulosťou je postavený palác nad priepasťou smútku a strát. V tom paláci sú milióny ľudí stoja pri slnečných oknách. Naši priatelia sú tam vpredu, ktorí boli zabití vojnou tam, každý, koho si živí pamätajú, životný priestor je daný na dlhú dobu. A prídeme tam aj my, domorodec bez opustenia zeme, pretože nie bohovia, ale ľudia budova bola postavená. Nikto sa neocitne v tme a nerozpustí sa v minulosti, zatiaľ čo medzi tými, ktorí žijú vo svete aspoň niekto si ho pamätá. 1987 pod starou Rusou túlam sa po známych miestach, pokoj je útulný a hlboký, tu je sivý kameň pri ceste, ako mačka schúlená do klbka. Všetko je také obyčajné a zvláštne a príde milosť, ako by tu bola duša nečakane podarilo sa jej prísť na to. A nezaslúžená odmena, nemerateľný rozptyl odmien za skromného šuchotu padajúceho lístia predo mnou sa zjavuje život. Tu je nadpozemské a pozemské sú vo mne dobrí susedia a celý vesmír je so mnou hovorí sám. Listujem v zažltnutých novinách. Listujem v zažltnutých novinách, pri pohľade na otrepané klišé. Portréty sa na mňa pozerajú nenútene najprísnejšie sú tie, ktoré už neexistujú. Cestujúci sa tlačia na stanici, ich vlaky sa budú rútiť do večnej diaľky. Ty, ktorí stáli chrbtom k fotografovi, nikdy ťa neuvidím osobne. Bodkovaná čiara v budúcnosti ma nehľadaj. Nenájdete ho tam, v diaľke. Nie som pre teba čiara na žule, som len bodkovaná čiara v piesku. Nebude sa podrobne počítať moja dlhá pozemská skúsenosť, bez zloby bude deptaný kroky tých, ktorí ma sledujú. Ale možno mikročastica moje sny a nešťastia bude to stelesnené inými slovami a v niečích básniach to ožije a niekto je na chvíľu so mnou, nepoznať, nepamätať si ma, uvidí do šedej diaľky vlastnosti minulého dňa. Nemé filmy, električky s otvoreným priestorom. Nemé filmy, električky s otvorenou plošinou, skokaná lapta, drevená kôlňa na spaľovanie dreva. Z temnoty sa vynárajú obrysy starovekého života a duša ako výletník vstupuje do opusteného raja. Aký jasný a slobodný je život pre deti a dospelých. Všetky moje rozmary sú okamžite odpustené. V tomto svete ešte nikto nebol urazený alebo vyhnaný a nikto nie je chorý a nikto nie je zabitý vo vojne. Tam moja matka sníva šťastné sny až do rána, niekedy na jeseň sú večery tak pohodlne dlhé a na poličke, kde nad slnku sedí s Fetom, Dargomišský a Ludher sa pozerajú pokojne od steny. V tom domácom raji, v pokojnom, bezhriešnom pokoji bezstarostné, nesmrteľne drahé hlasy znejú a na Zrednom prospekte kone klopkajú kopitami a v kuchyni, sotva svetlo, hudobne hučí piecka Primus. Ústny prejav je to tak a nie inak. Ty, môj priateľ, neodporuješ mi. Ľudia začali žiť bohatšie, ale reč bola chudobnejšia. Dača, džínsy, diapozitívy, šaty, ceny, čísla nemajú konca, abstraktné chápania miznú. Ústna literatúra mizne, konverzačná krása. Ústup do neznáma ruské zázračné reči. Stovky pôvodných a výstižných slov, padám, strácam hlas, zavretý ako vtáky v klietkach, spievajú v hustých slovníkoch. Pustite ich odtiaľ návrat do každodenného života, takže tá reč, ľudský zázrak, nie chudobný. V týchto dňoch poznám skutočného nepriateľa. Poznám skutočného nepriateľa. Nech je život jeho povinnosti. Spoločník mojej mladosti, pamätá si z dávnych čias moji nepriatelia sú moji priatelia, ktoré už neexistujú. Na nič nezabudne, kým je nepriateľstvo nažive. V jeho nahnevanej pamäti som večne mladý. Nech ma prežije. Strážca tajomstiev minulosti, chodiaci pamätník protivenstva má moje radosti. Kritici tvrdo kritizujú. Kritizujú vás ostro, alebo chvália a upadajú do extázy. Naše básne sú tvrdou menou stávajú sa až po nás. V priebehu rokov, bez lichôtok, bez kamarátstva, prísne, nepodplatiteľne hrubé, premeď, striebro a zlato osud všetko vyrieši. Anonymný blázon vyhlasujem. Sme sledovaní. Medziplanetárni superšpioni jedia s nami v jedálňach, chodia do kúpeľov a na štadióny. Pijú ako ľudia akékoľvek víno, kupujú ho dva pavatelín a ako ľudia chodia do kina do najhlúpejších filmov. Nosia sukne a nohavice, majú dokonca vklady v sporiteľniach a sú vyznačené na mapách sklady jadrovej munície. Trochu sa zotmelo, ako by tam neboli, aj keď hľadáš s Bloodhoundom, nenájdeš ho. Každý večer, vojnová rada na opustenom starom cintoríne. Každý večer za tichou stenou medziplanetárne prejavy šumia a nedávno som to počul, že pristávacie námestie je plánované a dané ich výsadkovým plukom bojové misie na Zemi a pridelené kontinentom nadpozemské mená. 1988 strach má záhadne mnoho tvári, prenikol do mnohých duší. Som zvyknutý sa s ním porozprávať na mori, vo vzduchu aj na súši. Ale včera som mal sen, ako keby bol môj poradca v hanbe, ako by to bolo zrušené, vylúčený z pozemských realít. Zobudila som sa mokrá od slz chvej.
hýbajúci sa ako vták v zajatí, predpoveď ma tak vystrašila, že na svete nebude strach. Och, bola by škoda stratiť sa bez neho, mnohí budú musieť spadnúť do priepasti, ako slepci bez sprievodcu na kľukatej horskej ceste. A predvídam veľa problémov, veľa, veľa trpkého plaču, ak každý, kto nemá svedomie, stratia aj strach. Kúzlo život smeruje do budúcnosti, neverte na falošných bohov, vypľuj mená zo svojej pamäti osobní bývalí nepriatelia. Rob len to, čo ti káže tvoje svedomie, vládnite si prísne a od svrbenia drobných kryút vysloboď svoju dušu. Vyhoď odpadky zo svojho srdca pochybnosti, ver, že šťastie je s tebou, radujte sa z dní, ktoré sú nám dané večnosť a osud. Chuligánska balada. Slávny Vasia Chirej, leningradský chuligán, z neznámeho dôvodu vypustil revolver do seba. Všetci chlapci z našej triedy boli ohromení, Vasia sa zastrelila, zomrel, pícha havanských pankáčov. Netúžil po krvi niekoho iného, zbožňoval som sučku Tonku. Nedotkol sa chudobných občanov, iba urazil buržoáziu. Skončil som sám so sebou, ten chlap opustil hru. 60 skvelých rokov odvtedy to prešlo. Deň za dňom rieka Smolenka beží popri cintoríne, kde nás navždy opustil, Vasia leží v diere. Vašek spí, všetkým odpustené, zničený sám sebou, ale čas nespí, teraz je tu alarma, potom je zavesenie. Vasia, čo bude ďalej? S občanmi celej zeme. Ľudia z pekelných zbraní vymysleli to bez teba. Bývame pri rieke Leta pre pobavenie zlých bohov a pritlačený k chrámu planéty termonukleárny revolver. 1989. Nezvyknutý duša sa niečoho bojí a neočakáva dobro od dobra, čo ak sa to pozajtra zopakuje zlý deň pred včerajškom? Zrazu niekto, uvedený medzi sieťami, vzkriesený, využívajúc okamih, nestretol sa so žiadnym odporom, vráti sa podstavec na pôvodné miesto, bez očakávania vyznamenaní a negácií. Bez očakávania vyznamenaní a negácií, bez sľubu urobiť zo zemeraj, nie v kalendári, len v novom storočí v prípade potreby zakročíme. Pochvalné usadeniny rednú, my a naše deti lepšie vidíme vzdialenosť a každému je jasné, že cesta pred nami nie je hladká a nezdobená kvetmi. A ty, môj priateľ, vstúpiš do budúcnosti, kde vládne, bez skrývania svojich nedostatkov, nie falošná dovolenková lož a každodennou pravdou je práca. Čo zachrániť v prípade požiaru? Čo zachrániť v prípade požiaru v náhlej vojne? Mapa dvoch hemisfér, čo visí na stene? Mačka spí v kresle? Všetci žijúci v dome? Čo by ste mali uložiť, ak nikto nemôže byť spasený? Večerné myšlienky bez znalosti tajného kódu, bez hlavných kľúčov a kľúčov, celý život stojím pri vchode do sveta všetkých a nikoho. Neviem kde a kde to so mnou letí? Nevyriešený zázrak, ťažká zemeguľa. A nikto mi neodpovie a nikde sa to neviem dočítať, prečo v tomto svete všetko, čo existuje, existuje. Zrazu bude všetko, čo existuje, prerušené, hviezdny prach sa bude triasť a budúcnosť sa začne z nevyhnutného konca. Pokračovanie osudu každým rokom som si drahšia, ale roky sa nekontrolovateľne rútia do diaľky a viem to, v mojich ubúdajúcich dňoch budete sa musieť rozlúčiť sami so sebou. Realita ustúpia, sny sa rozplynú, celý môj svet mi bude ukradnutý a neodmysliteľnou súčasťou ticha postavím sa na priľahlý cintorín. Ale tisíce a tisíce žijúcich budú myslieť a pracovať ako doteraz. V niečích nešťastiach, v radostiach iných môj osud bude trvať, bude obnovený. Úzkosti a nádeje starých ľudí zo storočia na storočie planéta zdedí a milióny našich dvojníkov, bez toho, aby nás poznali, žijú v tomto svete. Tajomný vek nie, nepriviedol som ťa do pokojného kláštora, dal osud, col ako dráha, môj tvorca, môj patrón, môj hrobár, 20, storočie. Nevidím to, nerozumiem tomu hneď, je to svietiace alebo zahmlené, kľučkujem, preháňam sa rokmi ako slepý cyklista. Len v nemocnici smrti odhalím svoj vek, pochopím, mám sa s ním rozlúčiť ako s priateľom, alebo ticho ísť do tmy. Deň voľna celý život hral na ústnej harmonike v špinavej pivničnej krčme a teraz si môže aspoň trochu oddýchnuť, až do súdneho dňa je deň voľna. O nejakej tajomnej sláve sníval zo vzdialených čias, ale nepozvali ho na koncerty a zostarol v krčme. Potopila sa, hrbila sa kúsok po kúsku, duša sklonená v záhube. Vlhké pivničné klenby pomaly ju stláčali. A včera zomrel, vypadol, opustil temnotu života, všetky bohatstvá planéty na výber, teraz mu to bolo predložené. Vyrastie zborovíc s rovnými kmeňmi. Rozlúči sa so suterénnou melanchóliou, vládne ako svetelný maják nad stohrbatými hlbinami mora. Duša sa uvoľní, narovná, povznesie sa nad podstatu zeme, s priamosťou, s výškou to bude súvisieť, má deň voľna, deň voľna. Plátno zo skladu, klavír, koberce, vyrezávaný nábytok, na stole je pohár vína a anieli majú službu na oblohe nedaleko od okna. A všade, strieborno-modrá tajomné, nadpozemské svetlo. Samovražda na obrázku, priložil mu pištoľ k hlave. Chudák je zdravý aj mladý, slušný a bohatý. Prečo odtiaľ to v smrteľnom mraze? Náhodou si robíš srandu? A počujem silný hlas. Nesúď bez toho,
aby si poznal prípad. Smrť je úplne bezpečná, pretože večnosť je pred nami. Bez strachu z temnoty alebo rozkladu, s jednoduchým pohybom z púšte zapadnem do okamihu smrti všetky nasledujúce storočia. Posledný vek snívalo sa mi, že idem do rezortu Adacha a zrazu zo steny vypadol reproduktor, povedal. Roky sú spočítané. Prichádza posledný vek, váš vlak ďalej nepôjde. Kolesá, ktoré ma niesli, okamžite zakorenené na koľajniciach a nečakaná stanica prilepený na oči. Videl som svojho otca a matku, prišli mi v ústrety. Priatelia zabití vojnou znova sa predo mnou objavili. Všade kam sa pozriem, celá platforma je naplnená zosnulými. Poznám všetkých, pamätám si ich, mladí aj starí. Niektorí boli márne zabití, nevojenské tábory, ostatní od holého stola, blokáda mi trvala navždy a iní žili mnoho rokov, teraz však nie sú na svete. Zobudil som sa, žijem. Existujem v realite, ale viem. Čas je spočítaný, upozornenie dané, prichádza posledný vek, môj vlak už ďalej nepôjde. Kedysi som sa triasol kvôli chladu, kedysi som sa chvel od zimy, od hladu, aj vlk zavíja, ale vedel som, mohlo to byť horšie. Cítim sa zle, to znamená, že žijem. Odvtedy žijem veľa rokov a nesťažujem sa na osud. Nehľadám zlé v dobrom, hľadám v zlom dobro. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipcom. HTTPS Royal Lipcom, napíšte recenziu na knihu. HTTPS Royal Lipcom Comments Hefner Vadim Sobranie Sochinení v 4 tomach tom 1 stihotvorení Jachtml všetky knihy od autora. HTTPS Royal Lipcom Outhorse Hefner Vadim Chtml.